Představte si, že si objednáte na firmu tady tento fakt drahý telefon. Nebo se rozhodnete do své zasedačky objednat tady tu fakt boží televizi, kterou mám právě za sebou. Jenže při nákupu na firmu přicházíte o záruku, a tak musíte doufat, že třeba tady té super televizi se prostě nic nestane. Ne, tady doufat nemusíte. Tady jste v Alze, která vám, i přesto, že jste podnikatel anebo firma, přibalí navíc dvouletou záruku na cokoliv, co tady nakoupíte. Tak se přidej do programu Alza pro firmy a získej tuto anebo řadu dalších výhod. Že? Štefan Blahovec šéfuje největší síti fitness center v České republice. Ještě předtím ale působil v Pull&Bearu, Pietro Filippi Zootu nebo v Kuveře. Po více než 10 letech v módě začal řídit fitness business. Stará se o téměř 20 poboček po celé České republice a přemýšlí nad tím, kam dál svět fitness posouvat. V rukou totiž drží nejen skvělé zázemí, ale i zkušenosti. O plánech Štefana a Form Factory, ale už ve Five Reasons. Dobrý den, vážení posluchači, vítejte u dalšího dílu Five Reasons. Nacházíme se opět už v nových prostorech Stages hotelu Praha, kousek vedle O2 Areny, ale ne vedle O2 Areny, taky vedle galerie Harfa. A tu zmiňuji právě kvůli tomu, že se tam nachází jedno z fitness center Form Factory. A to je pro nás důležitý, protože náš další host je CEO právě Form Factory. Štefane, dobrý den. Dobrý den, děkujem za pozvání. Začínáme standardními Five Reasons. Mě by zajímalo, proč vy jste přešel, protože jste strašně dlouho byl v sektoru módy, ve fashionu, tak proč jste přešel z fashionu právě do fitness? No, proč? Já vnímám sektor fitness jako biznis s vyššou pridanou hodnotou. To znamená, že vždy můžete v tom retaile něco predávat a otázka je, jak velmi to potřebujete. To znamená, že keď predávate šaty alebo kozmetiku, tak je to niečo, čo vám možno zlepší deň, zlepší náladu. Ale až tak veľmi to k životu nepotrebujete. Potom môžete predávať cigarety alebo alkohol. A to není úplne good karma business. A potom máte ten dobrý good karma business, keď predávate tým ľuďom zdravie. Takže to bola tá moja hlavná motivácia, prečo som na túto ponuku kývol. A dodnes som za to vďačný, že vôbec prišla, pretože ma tá práca strašne naplňa. K tomu, jak přišla, proč přišla, jak to probíhalo, se dostaneme. Pojďme zatím na první kartu, rovnou tou kartou otevřeme, pak následně naše první téma. Tak, máme tam trojku. A ta zrovna míří potom na náš hlavní topic dnešního podcastu, to je Form Factory, samozřejmě samotný. A tato otázka je od jednoho z našich posluchačů a ten se ptá, co je 5 důvodů, proč si zákazníci vybírají Form Factory. A tak co to podle vás je? Určitě jedna z těch hlavních je lokalita, protože lidé cvičí v blízkosti své práce alebo v blízkosti domu. Takže a tím, že těch poboček máme veľa a jsme na dobrých lokalitách, tak určitě to bude jeden z těch hlavních důvodů. Druhý bude rozhodně náš produkt, keďže je komplexný. V každém našem klube najdete vlastně kardiozónu, funkční zónu, strojovou zónu, skupinové lekcie, čo je velmi populární produkt a takisto nějaký menší wellness typu sauny společné a tak ďalej. Takže ten produkt je rozhodně důležitý. Tretie je aj možno už nejaká forma love brandu, respektíve poznaného brandu, že ten Everness Form Factory je veľký v rámci Prahy, tým, že sme najväčší. A ďalšie dve, ja si myslím, že to není už na otázka na Form Factory, ale na tých samotných ľudí, aká je ich motivácia vôbec chodiť cvičiť. Pretože oni keď majú motiváciu chodiť cvičiť, tak je úplne jedno, či chodia k nám, či chodia behať, či chodia liesť po skalách, dôležité je, aby sa hýbali. Takže tie naše silné stránky som pomenoval a potom je to už len o motivácii toho človeka, aby k nám prišiel. A teďka má otázka z toho druhého konce, proč za váma třeba nechodí, nebo proč se vás nevybírají. Vy jste řekl, to jsou ty silné stránky, tak když to tady ještě převedu do té opační terminologie, co jsou možná ty slabé stránky, na kterých třeba teďka pracujete? Tak to my jsme masmarketový koncept, takže vlastně žiadna z tej našej časti nie je. Na ženu sa nesústredíme na 100%. To znamená, že všetko robíme vlastne pre toho seminároročného zákazníka, povedzme. Ako náhle niekto chce už niečo viacej profi, tak už si vyberá tie nišové centra zamerané na niečo iné, alebo keď človek chce vyslovne sa venovať svojmu vnútru a nejakému balansu, tak si vyberá nejaké jogové štúdia, ktoré sú zamerané priamo na to. Takže skôr si myslím, že keď k nám ľudia nejdu, tak buď to majú ďaleko a idú niekde inde, alebo hľadajú nejaký iný typ produktu, ktorý už my
vlastně nesplňám. Takže že budu třeba crossfiták a budu chtít dělat čistě crossfit, tak si prostě vyberu to specializovaný fitko crossfitový. Okay. Pojďme na vaši kariéru, na chvilku k vám přímo jako k vaší osobě. Jak jsem říkal, vy jste byl poměrně dost dlouho v módě, jako country manager v Pull&Bearu, v Pietro Filippi, na vyšších postech, v Zootu, v Notinu, ve směsta všechno moda až na tu poslední zmíněnou značku. A proč jste se k té módě dostal úplně na začátku? Ten úplný začátek byl spojený s mojou nějakou futbalovou kariérou. Já jsem vlastně vyrastal v Slovane Bratislava a ten šport a moda mají k sebe blízko, takže mladí ľudia športovci sa radi pekne obliekajú a tak. A mal som aj nejaké také jemné skúsenosti s modelingom, stretol som tam zaujímavých ľudí, ktorí robili v tejto branži a vlastne moja taká prirodzená povaha, nejaký prirodzený leadership a spojenie s tou modou, tak som si povedal, bavilo by ma robiť na nejaké riadiacej funkcii vlastne v tomto obore. A no nejak som si za tým išiel a prišlo to. Já když jsem se potom díval na váš LinkedIn, na ten životopis, dejme tomu, tak jsem si všiml, že vy jste byl v Notinu, což byla štace teda ještě před Form Factory, jenom 6 měsíců. A bylo to o tom, že jste tam přišel a měl tam vidinu toho, že tam budete další kus té kariéry a pak najednou přišla nabídka vést Form Factory a odešel jste? Nebo jste odešel dřív a vlastně potom? Ne. Odišiel som skôr. Asi by som to nechcel veľmi rozvádzať, prečo nejak si to nesadlo. Táto časť mojej kariéry profesnej a ja som si dal pol roka potom voľno a ja som cítil, že už som vlastne aj z toho fashion biznisu unavený. Ono to je stále o tom, že jar, leto, jesen, zima, mid-season sales, summer sales, winter sales a tak ďalej a stále to je proste dokola to isté a človeka to unudí. V podstate nič nové sa tam až tak veľmi nedeje a ja nejak som vnútorne cítil, že už tomu nemám čo dať, tak jedného dňa som vlastne oznámil Notine, že už vlastne neprídem. Tak vy ste zároveň vedli ešte predtým zároveň pobočku a franchízu jednej firmy a podobne, takže... Tu som nevedel, tu som vlastnil dokonca. Mali sme s kamarátmi vlastne dve pobočky s talianskými kabelkami franchízové, pre ktorú som ja predtým aj pracoval. A dovolím si povedať, že to bola vlastne akože taká najväčšia pracovná skúsenosť, ktorá ma vyformovala vlastne do tej podoby, pretože je úplne iné, keď sa staráte o vlastný biznis ako o niekoho iného biznis. No po Notinu ste si tá pol roku odpočal, aby hneď toho prišla, predpokladám, tá nabídka West Form Factory. A jak ste sa k ní dostal, nebo jak vôbec za vámi prišla? Náhodou bolo to vlastne na odporúčanie mojho bývalého kolegu, ktorého oslovili headhuntery. A on vlastne nemal záujem, pretože už bol na nejakej inej pozícii v inom biznise. Ale povedal, mám tu bývalého kolegu, vlastne entuziastu, ktorý by sa vám do toho projektu mohol hodiť. A v podstate to zomlelo veľmi rýchlo. Ja si myslím, že behom 2 týždňov od tohto telefóna tu som podpísal kontrakt. Takže naozaj si to sadlo, možno to bol nejaký osud. Hneď sme si rozumeli od začiatku. A v podstate tie naše vízie sa spojili a no, dneska je to už skoro 5 rokov. To mě teda zaujalo, že to byly jenom 2 týdny, protože já jsem, když se podívám do historie Form Factory, tak ten vlastně vznikl tím, že postupně se tady skoupili nějaký různý fitness centra, sloučili se, vznikla z toho jedna ta skupina Form Factory a vy jste tam podle mě byl jako jeden z prvních CEO, no možná úplně první, ne? V tom roce 2019, ty s nepletu jste nastupoval, k tomu slučování došlo někdy 2017, 2018. Ano, bylo to konec 2017, ta hlavná časa udělá 2018. No áno, dá sa povedať, že som prišiel už potom. Na druhú stranu som prišiel do niečoho, čo nemalo žiadnu formu a nemalo to vlastne žiadnu cestu, pretože sa spojili 4 úplne rozdielne brandy. Vlastne jeden bol viac low-costový, jeden bol prémiový, kto si pamätá Homes Place predtým. A potom tam bol nejaký mass-marketový Jatomy. A zrazu aj ten kolektív tých ľudí bol úplne rôzny, boli zvyknutí na niečo iné a vlastne dať túto rozdielnosť dokopy bol asi ten najväčší challenge a druhá vec je priniesť to do zelených čísel, pretože vlastne tá akvizícia bola finančne náročná, takže bolo treba naozaj spraviť rýchly setup, rýchlu nejakú optimalizáciu a nastúpiť už na ten vlak, ktorý to donese do zelených čísel. Samozrejme, že nás trošku nás ten COVID pribrzdil, hneď potom prišla energetická kríza, a čo vlastne my ako fitness sme vysoko energeticky náročný biznis
ale musím povedať, že po 4 rokoch vlastne odkedy som prišiel do Form Factory, tak sme dostali firmu do zelených čísel a som pyšný na svoj tým. Práve mi zaujal ten background toho, jak Form Factory vznikal a to, jak brzo ste tam vy prišiel. A jak dlouho trvalo, vlastně trvaly ty námluvy mezi teda vámi a Formem, když jste měl jenom ty 2 týdny na ty přemýšlení, co se vám honilo hlavou, protože jste šel tam do něčeho, co nemělo moc tu historii, byla to relativně ta divočina, sloučení X-fitek, různých kategorií, a teďka velká výzva před vámi a možná vlastně první taková je zkušenost této velikosti a šel jste to po hlavě prostě s tím, OK, zkusím to, je to velká výzva, moc nad tím nepřemýšlím, anebo to byly fakt 2 týdny, kdy jste seděl a nic ho v té hlavě být nemohlo. Vůbec. Já jsem mezi tím byl s kamarátmi na jedné rozlučce za slovo v Budapešti a na Balatoně, takže jsem nad tím fakt nerozmýšlel. A já jsem od prírody taký dobrodružný typ, který ide hlavou proti múru, takže pre mňa to byla úplně ideální situace. Protože, a myslím si, že to je jednoduše pre toho člověka si ten tým získat na svoju stranu, protože keď člověk mení někoho obľúbeného, tak to má veľa ťažšie, protože se na něho ľudia pozerajú s tými predsudkami a s tým, že bude už porovnávať, bude taký, bude lepší, bude horší. Ako nahledíte do něčeho, čo nemá zatiaľ nejakú formu, tak tí ľudia na vás pozerajú možno aj s nejakou nádejou, že ich privediete k niekomu alebo k tomu nejakému vytúženému cieľu. Takže vôbec som to nebral tak, nemal som absolútne strach, mal som samozrejme rešpekt. Ja som predtým fitness vnímal ako nejaký hobby biznis. A teraz môžem povedať, že vlastne riadím obratovo väčšiu firmu, ako bolo Pietro Filippi kedysi. Takže ono to naozaj je biznis. Je to naozaj reálny biznis. Ať si to predstavím jak v číslech, jaký obrat vlastne teda za 23, jestli už máte čísla nejak konzolidované? Máme, vlastne skončili sme tesne pod 500 miliónov. A minulý rok, a tento rok máme natargetovaný skoro 700 miliónov. Verím tomu, že veľmi skoro Form Factory bude miliardová firma. Když ještě zůstanu v tom začátku úplně po nástupu do Form Factory, vybavujete si, co jste v prvních 12 měsících v té své pozici třeba všechno dělal za změny, nebo co byly ty nějaké targety, které jste potřeboval splnit, stabilizovat, já nevím, co byly vlastně ta, co byla ta mise na začátku? Vlastně jedna z těch největších změn byla v rámci operations klubov, kde jsme prechádzali na systém club managerov pre jeden klub, predtým riadili 2 kluby. Vlastne potrebovali sme tomu dať ten fokus, aby naozaj ten hlavný fokus bol sales a prinesenie tých nových membrov do toho klubu. Potom zjednotenie členstiev, pretože to bola naozaj, ako my sme niektoré kluby kupovali aj s tými členmi, takže proste zjednotiť tie členstva, aby to dalo zmysel, aby človek vedel nejak počítať jednak nejakú tržbu, nejaký cash flow. To bolo náročné to zjednotenie. Najväčší challenge bol presvedčiť tých ľudí, aby tomu projektu uverili. Lebo naozaj, ako náhle robíte takúto veľkú akvizíciu, tak tam sa nepozeráte na to, že čo si kto myslí a či niečo robíte správne. Keď poviete, že 100 ľudí musí mať do konca týždňa výpoveď, tak vy tých 100 ľudí musíte vedieť. To našťastie sa dialo predo mnou, ale ten pozostatok tam stále bol a práve aj preto si myslím, že keď som prišiel, tak tam bol aj nejaký strach, aj nejaká obava. Takže ten challenge presvedčiť tých ľudí, že teraz ideme robiť už len pekné veci, stálo nejakú námahu, ale stálo to za to. Když potom přišel covid, na čím jste přemýšlel? Protože fitka to odnášeli, nechci říct tím, že to ostatní jako typy biznisů neodnášeli taky tolik, ale fitka to přece odnášeli dost, zavírali se rychle, otevírali se pozdě a ta pravidla tam byla jako relativně přísná. Na čím jste přemýšlel hned na začátku, když vám vlastně všechny fitka zavřeli a vy jste najednou měli úplně prázdno, museli jste platit a vy jste tam byl furt jako relativně krátce a právě v tom období, kdy jste ještě jako stabilizovali, vytvářeli ten koncept. No se hovorí, že se dějí len 2 věci v životě, že se dějí dobré věci a škola. Tak jsem si hned povedal, že wow, že toto je škola vlastně pre celou našu generaci. Každá generace něco zažila, my ještě až tak úplně nie. Takže asi to muselo prísť. A čo sa biznisu týka, tak ono, my sme mávali také proste kóly cez tým z vlastne riaditeľa všetkých ostatných krajín. A vlastne náš vtedajší CEO celého Fit Invest International tak mi poslal kuriérom rúžové brýle. Lebo ja som bol ten najväčší optimista, že kedy budeme otvárať. Takže ja ešte a dodnes mám tie rúžové brýle v kancelárii, aby mi pripomínalo to,
že kto je ten najväčší optimista vo firme, takže ja som stále veril, že to nebude také, také hrozné. Ale čo bolo dôležité pre mňa, bolo jednak dať tomu týmu nejakú istotu, že to zvládneme a vytvoriť nové projekty, ktoré možno presvedčia aj investorov, že má zmysel teraz možno tú stratu nejakým spôsobom vykryť, lebo potom to bude dobré. A myslím, že to sa nám podarilo, pretože s tou veľkosťou, akou sme a s tými stratami, ktoré sme generovali vtedy, keby nemáme za sebou vlastne tú silnú materskú spoločnosť, tak to nemôžeme prežiť. Tie dotácie boli nejaké, nejaké zľavy na najmä sme mali, ale boli shopping centra, ktoré povedali, veď my vám to nezakazujeme prevádzkovať, viete nám platiť všetko. Takže tam sa ukázal aj ten partnership, ktorý máme povedzme s tými landlordami, ako nás vnímajú. Pretože ja stále hovorím, že fitness je pridaná hodnota. Niekto, kto nosí do tých shopping centier ľudí, niekto, kto, čo je, kto je pridaná hodnota pre to business centrum a pre tých ľudí, ktorí tam pracujú. Že, a väčšina tých landlordov to chápe. A niektorí sa pozerali čisto len do Excelu po tabulke a s tými, niektorými z nich sme sa aj rozlúčili. Takže bola to aj príležitosť možno niektoré tie kluby, ktoré sme kúpili a boli stratové, aby sme zavreli v tej dobe. Zobrali sme to ako príležitosť a vravím, dneska sme tu najsilnejší, aký sme kedy boli. Máme pred sebou najväčšiu expanziu v histórii spoločnosti. Změnilo to třeba i pak nějakou tu cílovku, co za váma chodí a případně i na základě toho ty další úvahy nad tím, kam ty fitness centra posouvat, myslím tím z hlediska toho, jak je třeba vybavovat, jak je strukturovat, kde otevírat. Jestli tady celkově ten COVID v tomto vám pomohl dost si ujasnit to, jak dál pokračovat. Hej, čo se týká produktu, ani moc nie. Trošku sme pridali na nějakou mindfulness, protože veľa ľudí si to neodneslo len fyzicky, ale aj mentálně. A tá mentálna stránka, ale respektíve tá mentálna pohoda a pridaná hodnota cvičenia v nej je naozaj zrejmá, len sa o nej až tak veľa nehovorí. Takže zapracovali sme na tom. Čo sa týka cieľovej skupiny, je to veľký paradox, pretože my sme čakali, že vlastne narastie skupina 40+, pretože veľa ľudí v tomto veku ťažko zvládalo tú chorobu. A niektorí boli obézni, niektorí mali inú chronickú chorobu a tak ďalej. A povedali sme si, že toto je príležitosť osloviť túto skupinu, aby stali z tej židle alebo z tej postele a išli s tým niečo robiť, lebo ešte stále majú čas, môžu mať ešte polovicu života pred sebou. Paradox, máme obrovský nárast v skupine 15 až 26, čo je naša, čo je 60% našich klientov. A ja som za to veľmi vďačný, pretože to je skupina ľudí, ktorá s nami môže byť dlhodobo, ktorá si super naštartovala ten nejaký produktívny vek života a som na nich pyšný. Na druhú stranu stále mi chýba ten hlavný argument, respektíve ten hlavný kanál, ako presvedčiť tých ľudí v mojom veku, ja mám na budúci rok 40, že ešte nie je neskoro, že vlastne ešte majú stále pred sebou strašne veľa rokov, ktoré buď môžu prežiť kvalitne, alebo ich môžu prežiť možno takisto dlho, ale od 60-ky budú brať nejaké tabletky, bude ich toto boleť, budú na vozíčku a podobné veci. Takže ono to je na každom z nás, len bohužiaľ to fitness není zadarmo, ale teraz myslím, že nie čo sa týka peňazí, ale čo sa týka nejakého efortu alebo tej snahy, čo do toho dáte. Ono to boli. Ono nebudeme si hovoriť, že to neboli. Ale tie benefity sú oveľa väčšie ako tá bolesť, ktorú pri tom máte. Je pravda, že říká sa, co bolí, to neroste. Tá, co nebolí, to neroste. Hej. Takže to určitě platí v tomto. Vy jste zmínil mateřskou společnost. A komu se vlastně zpovídáte teda z pozice šéfa Form Factory? V podstatě nado mnou, respektive nad nami, protože jsme vo viacerých krajinách, takže vlastně lokální board, který tvorím prostě riaditeľ tej společnosti a ďalší členovia boardu, se spovedá supervisory boardu, ktorý je vlastne z našej materskej spoločnosti. Takže to je vlastne, nemáme vyslovene nejakú líniu teraz, že ty sa spovedáš tomu, ty sa spovedáš tomu, ale v podstate tam je, vlastne lokálnemu boardu je nadradený supervisory board, ktorý máme vždy každý kvartál, kde si vlastne predstavíme tú stratégiu na ďalší čas, ako náhle to je schválené na supervisory boarde, proste pokračujeme v tej línii, ktorá je daná. Jdeme k samotnému formu, jenom půjdeme ještě na další kartu, druhou pořadí.
Podíváme se, co je tam schovaný za otázku. Máme tam čtyřku. Je to otázka, která mě pobavila, proto jsem ji tam musel zařadit. A proč účtujete 30 korun za zámek? Připadá mi jako standard mít možnost uzamčení skříňky, než tahat vlastní. No, samozřejmě máte možnost si uzamknout so svojím zámkom. A ako náhle si ho člověk prinesie, tak nemusí nič platit. Ako náhle si ho zabudne, zase... Tie zámky sa často nevracali, takže treba sa pozerať aj na tú našu stránku veci, že my budeme požičiavať zámky zadarmo a 90% sa ich nevráti. To mě práve zajímalo, proto som na tú otázku zařadil, že chápu ten dotaz z toho pohľadu, že taky mě vlastne do istý miere štve, že za vec, co stojí 30 korun, musím tie 30 korun zaplatiť, ale už mě ta nezůstává, pokud si ju neodnesu. No. Ale chápalo, nebo zajímalo mě práve ten biznisový pohľad z tej strany druhý, kolik sa vám ich tá nevracelo tých zámkov. No jasné, akože pre nás to není nejaká príjmová časť, akože není to hlavný zdroj príjmu, ale je to len nejaká tá security, že sa nám vlastne tá požičaná vec vráti. Protože a zabudol som a zrazu mám 8 zámkov v taške. Takže fakt sa vám nevraceli, fakt ako tam... Určite áno. A zase musím povedať, že to najjednoduchšia forma. Vlastne tiež sa nám niekedy pýtajú, prečo nemáme tie na čip skrinky a proste podobné veci. No lebo to je proste stále, to je počítač. A ten sa proste pohapre a nefunguje nič. Ako náhle sa zalomí jeden zámok, proste tak stále tam máte ďalších 200 skrinek, kde si môžete dať ten... kde si môžete dať tú vašu vec. Takže je to jednoduché, aby som povedal bubuzdorné, jak niekedy proste, jak ste otvorili ste kapotu a jedným kľúčom ste opravili auto. Dneska to musíte dať proste na neviem koľko počítačov, aby ste vlastne to diagnostikovali. Takže toto máme len kvôli tej jednoduchosti. Tak teď už chápu stížnost jednoho známého, který provozuje hotel a stěžoval si na to, kolik mizí ručníků. Přesně tak. Tak. My jsme toto takisto mali. Vlastně to byl pozostatok, keď jsme koupili Homes Place, toho povedzme jakože vyššího štandardu. A to byla pre nás extrémně stratová záležitost. Každý měsíc jsme doplácali len na to, aby jsme tam mohli dávat ty ručníky a to praně a ta logistika za tým. Máme ceny, ktoré sú masmarketové, naše služby sú masmarketové a tam by som to nejako končil. Máte dneska skoro 20 poboček, a väčšina v Praze, ale je tam samozrejme teda aj Brno, Ostrava a Bratislava. Kam dál chcete růst? Plánujete, nebo co plánujete otevírat případně teďka ve 24, jestli něco plánujete otevírat? Ve 24 plánujeme, vlastně máme pred sebou největší expanzi v historii společnosti. Keď všetko dobre dopadne, tak v Čechách otvoríme ďalších 11 pobočiek, na Slovensku 7. Bavíme sa o roce 2024. Bavíme sa o roku 2024. Vlastne takmer zdvojnásobíme našu sieť, keď počítame Česko-Slovensko dokopy. Väčšina z toho je podpísaná, niektoré sa už stavajú, niektoré sa projektujú, takže všetky sú v rámci troch miest, hlavná je Praha a Bratislava. A takisto minimálne dve pobočky otvoríme v Brne tento rok. Zatiaľ nám dávajú zmysel tieto tri mesta. Určite do budúcna budeme v iných krajských mestách. Nechcem úplne hovoriť ktorých, ale niektoré sa nám už zaujímavo ukazujú teraz v číslach. Dokonca už máme nejaké ponuky v rámci týchto regionálnych miest. Takže vyhodnocujeme každú príležitosť, ale keď mám nejaký budžet, tak tie priority idú podľa potenciálu toho klubu, ktorý otvoríme na tej lokalite. Takže... Je ten trh schopný vlastne absorbovať tolik nových poboček a jedný značky? Protože to je ako celkem veľké množství, zdvojnásobit aktuální počet poboček, není jen tak. A samozrejme potrebujete, aby sa hnedka uživili, v nejaký době se začali zvládli uživit. Tak předpokládám, že to asi spočítaný máte, ale kde vidíte teda až ten jako potenciál? Možná tam míří ta otázka. To je výborná otázka, ja veľmi rád sa o nej bavím, že kde je ten potenciál. Ja hovorím stále, že sky is the limit. Tuto to není úplne sky, tuto to vieme číslami podložiť, ale dneska vieme a vlastne každý rok sa robí, Deloitte robí veľký prieskum, že koľko percent populácie sa hýbe a tak. A v podstate Česko a Slovensko sú v Európe po Bulharsku a Rumunsku na chvoste. Percenta populácie, ktoré sa hýbu. A to sa bavíme o nejakých 20% populácie.
A v škandinávských krajinách sa hýbe 70% populácie. To znamená, že to je viac ako trojnásobok ľudí, respektíve tá penetrácia ľudí, ktorá sa hýbe. Takže ja si stále myslím, že ten potenciál je není neobmedzený, ale ten náš plán je veľmi reálny a veríme tomu, že ešte stále to nebude dosť. Takže dá se říct, že tím, že otevřete ta nová fitka, tak vlastně naberete lidi, zákazníky, kteří třeba ještě ani necvičí a vlastně sbíráte teprve a navyšujete ten podíl, jdeme tomu, těch, co se aktivně hýbou a ani třeba tolik neuberete těm stávajícím fitkům z té klientely, byť samozřejmě určitě někomu ano, tak pořád ten trh je ještě tak velký a má takový prostor, že vlastně kolikrát asi sáhnete i do té cílovky, která ještě do těch fitek třeba ani nechodí. Určitě vždy s otvorením každého fitka, ktoré je v blízkosti niekoho, teda buď práce alebo domu, tak tá zvedavosť tam toho človeka prinese, ne každého, ale vysoké percento tých klientov je aj takých, ktorí nikdy predtým necvičili. A samozrejme vždycky do toho mesta prichádzajú noví ľudia, každoročne sťahujú či za školou alebo za prácou. A tá migrácia tých ľudí je neskutočná v rámci tých veľkých miest. Takže pre nás je dôležité, čo sa týka lokality, aby to bol nejaký že vysoko frekventovaný neighborhood, či tam ľudia akože bývajú, či rezidenční, alebo biznisoví. Ako náhle tam v tom kilometrovom rádiu je dostatočný počet ľudí, tak určite to ten klub má potenciál byť ekonomicky úspešný. Výběr lokace mě zajímal a na to jste teďka narazil, takže chápu první jako parametr nějaký, který sledujete, tak je asi to, jak je ta oblast zahuštěná, kolik tam je lidí nebo dojíždí za prací potažmo. Co dál vlastně ještě při tom výběru té lokality pro nějaký úspěšný fitko, tak hraje roli? To je ta najdôležitejšia vec a druhá je možno nejaká dopravná dostupnosť, že napríklad nemusí to byť v centre alebo niekde úplne proste presne v nejakom shopping centre, ale môže to byť na zastávke metra, môže to byť na konečnej metra, ale stále tamto metro máte, možno tam máte aj nejakú autobusovú infraštruktúru, tramvaje, čokoľvek, že sa tam viete proste úplne pohodlne dostať a zároveň v tom okolí nie je žiadne veľké masmarketové centrum, kde by sme sa zbytočne len kanibalizovali. Budou se nějak ty nový formfaktory, ty nový fitka i měnit vlastně oproti třeba stávajícím, že jste si přišli na to, já nevím, je zbytečně velký, nebo je až moc malý, anebo tam, já nevím, nemáme něco, co bychom tam potřebovali mít. Vlastně budete nějak přizpůsobovat tím pádem ten koncept těch fitek nově otevřených i něčemu, na co jste si přišli, nebo to bude spíš už vycházet z toho stávajícího? Kdo zostane? Formfaktory bude formfaktory s tím produktem, který má. Ale trošku sme si rozšírili obzory. Minulý rok sme absolvovali s kolegami nejaké cesty. Boli sme v Londýne, boli sme v Singapúre, aby sme si pozreli nejaké nové koncepty. Povedzme v mestách, ktoré sú rýchlo pumpujúce a kde je podobný cieľový zákazník, povedzme ako v Prahe. A zistili sme, že veľmi populárne koncepty sú okolo 500 až 700 metrov štvorcových, ktoré naozaj sú také in and out, že proste už prídete možno v tých leginách, v tom športovom odídete, máte to blízko z domu alebo z práce, využite obednú pauzu alebo akýkoľvek čas dňa, niektoré z nich sú 24-7, možno sa dostaneme jeden deň aj k tomu, ale rozšírili sme si vlastne tej možnosti tým, že sme predtým formfaktory sme si povedali, bude to nad 1000 m štvorcových, povedzme do 3000 m štvorcových sa tam dalo dať všetko. Ale tým pádom, vlastne tým, že tých veľkých priestorov není nekonečné množstvo, tak sme vlastne prichádzali na limity. A teraz sme si to vlastne rozšírili o veľmi dobré a zaujímavé location, kde sme predtým nemali šancu byť a teraz tam byť môžeme. Takže vytvorili sme nový koncept, ktorý sa bude volať The Gym a bude to vyslovene The Gym. Bude to len fitko, bez skupinových lekcií. Prídete, zacvičíte, odídete, bude tam silná kardiozóna, bude tam veľa strojov pre každého, bude tam funkčná zóna, ale bude to na menšom priestore, bude to mať podľa všetkého dlhšie otváracie hodiny, ako majú štandardné formfaktory. Uvidíme na základe location. 1.10. by sme mali otvoriť flagship v Prahe. Co znamená tá ďalšia otváracia hodina? Pretože
Na to jsem si připravil otázky. Já jsem si díval, že v Americe třeba funguje hodně non-stop fitek a dokonce mám pocit, že tam je jeden nějaký řetězec fitek, který je jako non-stop. A vlastně mi to přišlo super, a protože kolikrát si člověk potřebuje zacvičit později a některý zavírají v 9, některý teda v 10, což už se docela dá, ale občas ta půl hodina, hodina ještě chybí a to stejný třeba o víkendu. Dá se to vůbec jako v Česku, je to udržitelný model v České republice, to je jedna věc, a druhá věc, pokud to je udržitelný, proč to ještě nevzniklo? Mm-hmm. Asi tím pádem to není udržitelný, to asi odpoví na to, ale... Hey, skvělá otázka, máte na mysli asi Anytime Gym, to je asi největší, největšia sieť týchto 24/7. Já úplně za seba úprimne z mojej pozície poviem, že mám trošku z toho strach, protože... Sú to koncepty, kde nie je personal stav. Mm. Čiže vlastne ľudia tam sú samé. A ja ako zodpovedný človek za to, čo sa tam deje, aj možno pred súdmi a tak, tak trošku sa bojím, čo sa môže stať vlastne v týchto nočných hodinách, kto tam príde. Či je tam niečo nezomelé. Keď som bol v Anytime, tak hneď pri vchode máte ten kardio, ten elektrošoker proste. Ja som si teraz predstavil, že bože, tu nikto nebude a niekto dostane infarkt, kto mu pomôže a tak. Takže videl som tam aj tie čierne scenáre. Na druhú stranu vidím tam obrovskú príležitosť, ale tým, že my máme tie pobočky vlastne vo viacerých krajinách v Európe, aj v podobných krajinách, tak sme si to už testovali. A testovala to kolegyňa v Sofii a tých ľudí tam prišlo úplne minimum. Že vlastne tie energie a tie náklady na to celé, tá ostraha, povedzme, alebo nejaká tá nočná smena, kto to len pozeral na kamerách, stála oveľa viacej ako to, čo tí ľudia tam prišli. Takže viem si predstaviť, že to bude otvorené, ja neviem, do polnoci od 5. rána, ale že stále tam bude nejaká tá pauza, jednak kedy sa tam aj poupratuje, kedy sa to dá dokopiať. Takže tam bude furt taký ten rozumný čas, bude tam ten personál a podobne. Proč to ale funguje teda v tej Americe? Je to o tom, že proste ten životní styl je iný, možná ako je tam přece jenom 300-400 miliónov lidí, takže asi spousta takových, ktorým to vyhovuje, tady přece jenom asi ten vzorek menší, takže se to asi tolik neuchytí. Určitě, tak je větší poptávka. Mm-hmm. No, jako, to okay. Je vlastně jednoduchá odpověď. Keď je poptávka, tak vy ten produkt vytvoríte. A já si myslím, že by bylo velmi zvláštné, že na takom si myslím, že inteligentnom trhu, jaký je Praha, že keby to byla taká zlatá baňa, že už někdo to dávno nerobí. To je asi je pravda, že možná dokonce si bavu jedno fitko, který to tak má, ale tak to je takový to jako jednoký mezi ostatními, takže nevím. A jestli úplně je to vzorek, který vypovídá. Kde vidíte dneska tu inspiraci, nebo na co novýho se díváte? Vy jste mi nahrál tím, že jste byli v Londýně, byli jste v Singapuru, takže jak jste zmiňoval ve městech, které jsou velmi živý, hodně rychle rostou, jsou dynamický a tím pádem samozřejmě i ta fitka, ten produkt samotný. Tak co je možná teďka ta inspirace, kterou jako sledujete, částečně možná zapracujete do těch nových fitek, anebo je to nějaký koncept, který třeba je v té dlouhodobější vizi? Nebo liší se vlastně ty fitka něčím? Oni dáš se něčím odlišit? No takto, oni se až velmi neliší a stále je to o tom, že vy spravíte nějaký gym, kde máte stroje také alebo také značky, čo je v podstatě už dneska ty top 3 hráči na světě, ten produkt mají velmi podobný. A ľudia chodia cvičiť, že ono sa to je na tom cvičení pekné, že ono sa nedá nejakým spôsobom vlastne oklamať. Vy tých ľudí môžete, inšpiráciu môžete mať motivácii toho. Ale ja nehovorím, že neexistuje pojem komfortné fitko, lebo kto sa cíti komfortne vo fitku, tak necvičí poriadne. Takže tá inšpirácia je možno v tom, že spraviť taký, povedzme, well-being hub. To znamená, že vy tam môžete ísť cez obednú pauzu a budete tam mať možno priestor, kde si potom vybavíte nejaký call. Alebo kde si dáte nejaký business meeting, kde si dáte kávu a podobne. Teraz sme to skúšame to robiť v Letňanoch v našej novej pobočke, ktorá je dosť veľká na to, aby sme to tam mohli vlastne aplikovať. Ale tú inšpiráciu si bereme hlavne v tom, ako tých ľudí vlastne doniesť k nám. Hodne sme zmenili pohľad na sociálne siete, povedzme, pretože vlastne to je ten hlavný faktor, prečo nám chodí tak veľa mladých ľudí. Oni si našli tých svojich role models vlastne na sociálnych sieťach počas covidu. A teraz ich vlastne followujú ďalej, inšpirujú. A my vlastne tou našou cestou, ako chceme byť možno virálni viacej a tak chceme tú cieľovú skupinu, ktorá je teraz ochotná chodiť cvičiť, tak tu si chceme doniesť k nám. Ale vravím, ako čo sa týka mass marketových fitness centier naprieč Európou,
možno si dovolím povedať svetom, tak ty rozdiely sú v jednotkách percent niečom. A sú rozdiely, nebo je dôležitý jakoby ten look těch fitek, jak vypadají, protože když to vezmu dost jako do té minulosti, tak to podle mě spíš byly takový ty jako bušírny a prostě neúplně hezký prostory. Toto se dost začalo měnit a teďka mám pocit, že některé fitka vypadají skoro jak hotely. Když tam přijdu, tak je tam prostě lobby, recepce jak pětihvězdičkovým hotelu a vlastně je to úplně něco jiného. Je toto možná jako něco, co se mění a co vlastně ty lidi může oslovat, že už nemůžete změnit to fitko samotný a ty stroje a to všechno, tam je ten limit, co jste zmiňoval, ale možná fakt tady ty jako věci kolem, to, jak se tam člověk bude cítit. Ten design je určitě důležitý. Já mám taký dobrý příklad, byl jsem na jedné konferenci raz, kde byl nějaký holandský designér a hovoril, že v Amsterdame na jedné ulici je 20 obchodů s teniskami. A můj kamoš si tam chcel otvoriť 21. A ty lidé tam chodili tam tak úplně prostě len nějako random, lebo prostě a nevideli dôvod, prečo by si to mali kúpiť u ňo. Jedine, že by dal nejakú super lepšiu cenu. A to nechcel, lebo by nemal maržu. Tak mu tento povedal dizajner, že daj mi nejaký budget, čo si ochotný dať do dizajnu, že ja ti to tu prerobím a uvidíš ten rozdiel. Presne on to prerobil, spravil z toho vlastne destination point. Tí ľudia sa tam chodili pozerať na ten design a popri tom si kúpovali tie tenisky. Takže ten dizajn je veľmi dôležitý, hlavne v tejto dobe, kedy skoro každý človek si spraví storku alebo fotku, že bol v tom fitku a proste chcú, aby to tam dobre vyzeralo. Takže každé naše nové fitko má nejaké dizajnové prvky, vyzerá zaujímavé, keď len spomeniem proste Soho, ktoré má ja neviem koľko metrov štvorcových, čisto ten bordový, tú našu farbu má celý strop, tie spravený a tam vyzerá v pekle a podobne. Takže prijali sme in-house dizajnera veľmi, veľmi dobrého, ktorý sa s tým vyhráva a ktorý každému tomu novému klubu chce dať niečo zaujímavé, niečím, čím sa odčlení. Úplne taký príklad poviem, budeme otvárať na Černom moste klub v lete, tak mi si povie, že bude černé, vlastne na Černom moste, tak to je celé černé, len s nejakými neonovými prvkami a zase vyzerá to super cool a vlastne ani to není o tej cene, pretože či nafarbíte ten strop na bielo, na černo, na červeno, tá farba stojí úplne stejne, ale ten rozdiel je dramaticky odlišný. Takže to znamená, že dosť si začínate hrať i práve s tím, že každý to fitko třeba bude i trošku iný, nebudete držať ako podobný look, ale prispôsobíte ho třeba tý konkrétní nejaký oblasti, co tam je třeba zajímavý, jak se menuje, co je v okolí a vlastne podľa toho i třeba to fitko bude vypadať. Presne tak, jeden príklad za všetky, otvorili sme Soho Holešovice. A Holešovice vždy boli známe nejakým street foodom, nejakými marketmi a tak, tak sme sa rozhodli, že recepcia bude ako street foodová búdka, tak sme normálne z plechu tam spravili recepciu, ktorá vyzerá ako ten street food a presne, že to je ten prvok, je to zaujímavé, nepoznám fitness centrum, nebol som v živote v žiadnej krajine vo fitku, ktoré malo takúto recepciu, takže je tam nejaký odkaz na to, kde sa to nachádza a pravím, vždy tam musí byť nejaký aspoň jeden zaujímavý dizajnový prvok, ktorý odčlení a ktorým bude to fitko zaujímavé a iné. Jak se dá dál zvyšovat nebo zlepšovat ten zážitek toho klienta z návštěvy toho fitka? Protože kolikrát je to už o detailech, který člověk třeba na první dobrou nevidí. Detail může být ten design, jasně, to je jedna věc, ale pak je to i spousta dalších drobností. Je třeba něco, co jste v posledním roce změnili, zavedli, a taková ta drobnost typu, jak vezmu úplně možná hloupý příklad, ale to, že mám prostě tam, já nevím, nějaký krém a mám tam nějaký tyčinky, jak si vyčistil uši, takový drobnosti, a tak jsou i nějaký jiný, který třeba čeká jen tak jako nenapadnou, zavedli jste, fungovalo to a zlepšilo to takovou tu jako zákaznickou spokojenost. Nebo toto vlastně člověk jako ve fitku moc neřeší? Určitě ano, tak ono stále to je o tých doplnkových službách, o tom, že idete zacvičiť, ale k tomu máte nejaký zážitok, takže snažíme sa naozaj robiť ako kvalitné tie veľné zóny so saunou, aby boli vždy pripojené, aby tam bol vchod aj z pánskej, aj z dámskej šatni, aby tam bola dobrá odpočinková zóna. Čo je naša trošku zatiaľ slabá stránka a vôbec sa nebudem hrať ani na to, že sme dokonali, takisto s niečím bojujeme so šatnými skrinkami. Pretože mne trošku trhá srdce dedikovať viacej metrov štvorcových priestoru, ktorý tie peniaze nezarába. Ale hľadáme systém, aby bola aj ovca celá, aj vlk city, čiže bolo dostatok miesta v šatniach. Šatné skrinky boli dostatočne veľké, aby si tam tá dáma v zime mohla dať aj tie kozačky, aj kabát, pretože ono to není úplne ako malé.
A v podstate na nové kluby máme teraz nového dodávateľa, ktorý v podstate nám garantuje, že na tých istých metroch štvorcových by to dokázal spraviť, takže sme zvedaví, ako to bude. Ale vravím, že keď sú nejaké, povedzme, nejaké negatívne recenzie u nás, tak sú to, že buď, že, to je, že tie kluby sú preplnené, na čo ja odpovedám, že ďakujem za kompliment, lebo preto ich otvárame, aby boli plné. A druhé sú šatné skrinky. Takže toto je taká naša vec, ktorú musíme zlepšiť. Vieme o tom, vôbec sa predtým nezakrývame. Je pravda, že šatny, sprchy a skrinky sú asi neverending story vždycky a po každý, takže to chápu. Zmínil ste, že ten nový dodavatel se snaží vám tam dostat víc skříněk a víc prostoru, ale zároveň tak, aby to bylo vlastně metr čtverečních. Chápu to tak, že dost přemýšlíte u těch nových fitek i nad tím využitím toho prostoru, že si fakt jako hrajete s tím přesně, co kde bude, jak bude, kde bude nějaká zeď, přepážka a podobně. Je to vlastně do jistý míry asi ta úplně nějaká samostatná věda, to je toto vymyslete na koncipovat. Na to mám jednak interný tým, vlastně development odděleně a takisto máme externích projektantů. A ten, každý vie, že proste ten cieľ je jednoznačný. Aby sme skvízli tú zónu, ktorá peniaze nezarába, aby bola čo najviac komfortná, ale čo najmenej metrov štvorcových. A aby vlastne to, prečo ten človek tam príde, ten fitness, mal najviac, lebo pre mňa je veľmi dôležité, aby tam bola čo najväčšia funkčná zóna, ktorá môže byť, čo najviac strojov, aby proste tí ľudia nečakali, pretože potom príde tá druhá recenzia, máte to tam moc plné. Takže čím viac bude priestor na ten fitness a na tie stroje, tak tým viac sa musíte prispôsobovať tomu, čo je práve voľné. Vy si chcete spraviť ten workout, ktorý si naplánujete, a ne ten proste, ktorý stroj je voľný. A ne podľa toho, jak je to obsazený. Předpokládám, že máte tým pádem i napočítaný třeba to, že otevíráme fitko o x metrech čtverečních, předpokládáme, že maximální kapacita je xy lidí a tím pádem na to potřebujeme x pásů a podobně. Je to jakoby fakt napočítaný na to, že já nevím, jo, 10 lidí znamená jeden pás, nebo něco takového. Existují vlastně takové jako metriky, s kterými pracujete? Určitě ano. Naštěstí my už naozaj máme zkušenosti, že těch fitness center máme veľa, takže my už keď ideme otvárať nejaký klub inde na nejakej lokácii v nejakých metroch štvorcových, tak už to vieme ceca priradiť niektorému klubu stávajúcemu, ktorý máme. Takže v podstate teraz je to už copy-paste ten klub alebo copy-paste ten klub. Na tím jsem vždycky přemýšlel ve chvíli, kdy jsem viděl dvě stejně velká fitka a v jednom bylo 5 pásů a v druhém 20, tak jsem vlastně přemýšlel nad tím, podle čeho se rozhodují. Jestli to bylo o tom, že zrovna byly pásy v akci. No anebo... Je to i budget. Okay. Kardiostroje jsou nejdražší ze celého vybavení. Okay. Tak to je. Kolik zaplatím teda za takových, nevím, co jsou teďka úplně ty populární značky třeba kardiostrojů, jaký Technogym a podobně. Technogym je nejpopulárnější. Okay. Dneska já bych to možno nechcel úplně jako generalizovat, že já bavit se o ceně jedného stroje, ale to vybavení fitness centra stojí okolo 250 eur na metr štvorcový, když to tak zoberete. Takže okay. A bavíme se jenom o vybavení, jenom jako o strojích? Čisto o strojů, přesně okay. Tak, bez stavebných prác. OK, zajímavé. Pojďme na třetí kartu, posuneme se o kousek dál, zůstaneme pořád u formu, ale podíváme se, jaká otázka zajímala naše posluchače. Vrátil byste se do módy? Proč ano, anebo proč ne? Stále mi chodia nejaké ponuky, pretože to CVčko na LinkedIn nejako visí. Dokonca som bol pozvaný aj do výberového konania na vlastne riaditeľa pre Strednú Európu, jednej z mojich obľúbených značiek. A ja som na to aj nezareagoval. Takže to je vlastne moja otázka. Naozaj verím tomuto biznisu, verím tomu, že fitness má pred sebou zlaté obdobie minimálne 10 rokov. A ja chcem ísť pri tom, ja chcem ísť pyšný za 10 rokov po Prahe alebo za 5 rokov a vidieť, že toto tu vyrastlo za tej doby, keď som tam bol, toľko to ľudí začalo cvičiť. Toto sú tie pekné príbehy, mňa naplňajú ma tie príbehy ľudí. Poznám ľudí, ktorí sa dostali z ulice vďaka tomu, že začali cvičiť. Ľudí, ktorí vlastne schudli, ja neviem, 30-40 kg a dneska robia osobných trénerov. A to je tá pridaná hodnota toho. Ten fashion business je naozaj akože pekný, ale je to pozlátko. Ale nikdy nehovor nikdy. Jako, bolo by odo mňa veľmi farizejské povedať, že určite by som nikdy nešiel. Ale som si istý, a to poviem úplne s vážnosťou, že nevymenil by som to za tú prácu teraz. Že keby za mnou prišiel kdokoľvek, že poď tam a poď do mody, tak nie. Kebyže už, ja neviem, tu na vyhorím,
firma sa rozhodne ísť inou cestou, úplne čokoľvek proste sa stane a začínam od znova, tak si viem predstaviť, ale aktuálne nad tým absolútne nerozmýšľam. Jaká je hierarchie řízení ve Fun Factory, to jsme si řekli z toho pohledu, kdo je nad vámi, nebo co je nad vámi. Jak je to pod vámi? Má každá pobočka svého manažera, takže máte prostě tady téměř 20 manažerů a ti s vámi jak zpovídají zas? Hey. Nebo jak to funguje? Já vám na všetok povím, že u nás je slovo podřízený zakázané. Já fakt nemám rád, že já i paní uklízečku považujem za svou kolegyňu, takže máme kolegov na každom klube. V podstate sú kluby, ktoré majú samostatne club manažera, sú kluby, ktoré respektíve, kde club manažer vedie dva kluby. A potom samozrejme je štruktúra ešte vedľa neho, kde sú tí recepční, sales konzultanti a tak ďalej. Takže to sú kluby, takisto máme head office, kde vlastne máme klasické oddelenie ako marketing, HR, financie a tak ďalej. Takže máme klasickú štruktúru, povedzme, akože headquarter, a potom máme tu sieť, ktorá je riadená prostredníctvom tých club manažerov. A potkávate sa s týma manažerama i dohromady, že vlastne máte, ja neviem, každý kvartál nebo nejaký období všech třeba 20 lidí a prakticky teda nejaký setkání osobní, nejaký meetingy, něco takového, nebo už je to počet, kdy se to moc nedá, vlastne to nemá třeba takový smysl, nebo toho naopak využíváte teda proto, abyste se pozdíleli mezi sebou a i vlastně ti manažeři, co se těch pobočkách děje, co funguje, nefunguje a podobně. Dává to smysl určitě. Určite tieto meetingy sú. Čo sa týka meetingu týchto club manažerov, tak bývajú raz za mesiac, kde vlastne sa predstavia výsledky toho predchádzajúceho mesiaca, nejaké P&L-ko, aby každý vedel, ak ten jeho klub dopadol, a nejaká najbližšia stratégia. A samozrejme potom je tam nejaký networking a nejaké proste vymieňanie si tých skúseností. A z toho brainstormingu vždycky prichádzajú nejaké nápady na zlepšenia. Čo sa týka managementu spoločnosti, headquarter, tak máme každý pondelok meeting, taký statusový, vlastne rýchly, čo sa deje, kto čo má, aké issues, jak môžeme jeden druhému pomôcť a tak ďalej. Takže ja nesom zastanca veľa meetingov zbytočne, ale už pri tejto veľkosti tej firmy musíme byť proste updateovaní. A to je najlepší možný komunikačný kanál. To už asi předpokládám, hledáte prostory na každý měsíc pro 40 manažerů, kde budete mít meetingy pro 20. My sedíme vlastně na Želivského, kde je největší Fun Factory, tak my vlastně hore máme kancelárie a toto leto budu prechádzať úplnou rekonštrukciou. Máme tam dosť metrov štvorcových na to, aby vlastně ta firma tam, kam smeruje, že tam zmestilo dosť ľudí, ale bez toho, aby se to stalo, tak už teraz je to někdy na knap, že vypadáváme z okna, ale tomu sa prispôsobíme. Vy ste řekli, že tá čísla potrebujete znáť. Jaká čísla teda sledujete? Možná na denní bázi nebo na týdenní bázi, neviem vlastne, jaká frekvence je pro vás vypovídající, ale co to je vstupy do poboček, počty permanentkářů, nebo co sú dôležitá čísla vlastne pro fitko? Presne, tak je tam nejaká income zložka, jasne, ktorú hlavne tvoria členstva, vstupy od brokerov, nejaký predaj na bare toho produktu. A potom tam zase sú tie akože výdajové zložky, ktoré však môžete sledovať hlavne na mesačnej báze. Čiže tú príjmovú časť, povedzme, že dvakrát do týždňa si vypýtam report, tá výdajová príde proste raz za mesiac. A to sú tie hlavné veci. Ja sa na to pozerám už viac menej z helikopter view, pretože vlastne v týme mám ľudí, ktorí sú zodpovedné za ten detail a vedia, že keď, ja neviem, niektorý klub neperformuje 2-3 mesiace po sebe, aby tam spravil nejaký action plan. Už v tomto detaile nie som, maximálne dôverujem ľudí v týle. Když vezmu príjmy z toho vstupného, dá sa říct, aký sú poměry nebo rozpad mezi permanentky, mezi multisportky nebo podobný a podobný karty a potom mezi asi jednorázový vstupy. Předpokládám, že to jsou asi tři nějaký hlavní typy příjmů ze vstupního, nevím, jestli ještě nějaký jiný typ, ale asi to budou jednorázový vstupy, permanentky a multisportky. Dá se říct, jaký je tam jako poměr? Přesně tak. Není zatím jiná forma vstupů. Dlouho to bylo 50 na 50, ale tím, že aj vlastně aj tie firmy pochopili, že chcú mať zdravších zamestnancov a tak, tých multisportiek na trhu je viacej, takže dneska to je 55 versus 45, že tých multisportiek už je viac. Okay. Ale ten share je zdravý, je to OK.
Jsou jednorázové vstupy vůbec jako něco, co dává smysl, na co dáváte jako fokus? Protože ty jsou jako vlastně, a to podle mě možná trend, který je zahraničí, tak ty se dost jako zdražily. Mám pocit, že se jako obecně fitka snaží, aby lidé si ty jednorázové vstupy nepořizovali a rovnou šli do těch permanentek, což je samozřejmě jako logický, ale teď už jsou jednorázové vstupy klidně třeba za 250, za 300 korun a tam už to smysl moc nedává. Tak vlastně jako pozici má tady ten příjem z jednorázových vstupů v tom celkovém? Vy jste to super nějaký... popísali, já mám úplně rado, že jak jste v detaile, lebo jasné, že to je ten cíl. Vlastně chceme tým ľuďom vysvetliť, že keď pôjdu cvičiť raz, tak to nič nezmení. A keď chcú začať, keď sa chcú pozrieť, tak máme free passy, takže prvý vstup máte aj tak zadarmo. A keď sa rozhodnete, že teda do toho idete a idete niečo so sebou robiť, je to dlhodobý proces, tak prečo by ste mali chodiť na jednorazové vstupy? Už keď vlastne prídete trikrát na ten jednorazový vstup, to znamená, že ani neraz do týždňa, tak už sa vám oplatí kúpiť si tú permanentku. Ja som si to všiml ve chvíli, kdy v Česku pořád ty vstupy byly třeba za 100-150 korun nebo do 200 a pak člověk odjel do zahraničí, chtěl si jít zacvičit. A samozřejmě tam permanentku úplně nepotřeboval, vzhledem k tomu, že tam nebylo dlouho, ale ten vstup stál 15-20 euro. Tak jsem přemýšlel nad tím vlastně, proč to tak je. A viděl jsem, že toto se v Česku dost jako změnilo, že spousta fitek fakt jednorázový vstupy extrémně zvedla. Chápu, že to je způsob, jak namotivovat někoho k tomu, ať platí pravidelně. A takže mě zajímalo, jak moc velkou pozici ty jednorázové vstupy vůbec dneska jako jsou v tom příjmu, jestli to vůbec nějakou pozici. Je to možno 5% celkové tržby. Na druhej strane museli sme dlhšie učiť ľudí, aby sa nebali upísať sa do toho fitka, pretože ja stále hovorím, keď niekto má paušál na telefón alebo si platí Netflix alebo niečo podobné, tak ako jaký je rozdiel v tom, že to isté spravím pre fitness. Samozrejme, akože boli k tomu nejaké percento ľudí bolo ochotných, ale nejaké percento stále nebolo, tak sme vytvorili produkt, ktorý voláme Easy a v podstate je Easy ho zrušiť. Úplne ako Netflix, že máte tam vlastne nejakú výpovedku, nie dlhu, ale môžete ho zrušiť, kedy chcete. Čiže nemusíte dokončiť ten rok, keď sa opíšete na rok a tak. Yeah. Takže toto členstvo hodne pomohlo prekonať tú bariéru tých ľudí, že sa vlastne upíšu, po dvoch mesiacoch si to rozmyslia, ale musia ďalších 10 mesiacov platiť, aby ten rok skončil. Takže takto je tam vlastne nejaká dvojmesačná výpovedka a môže skončiť, keď chce. Takže my sme im išli naproti v tom, čo oni chceli a dneska máme na dlhodobých členstvách vlastně vyše 90% lidí. To je možná zákařná otázka na čísla, ale možná to někde vytáhnete z hlavy. Kolik procent lidí vydrží po tom roce, když se upíšu na rok, na 12 měsíců, to jsem pochopil, že teda jedno možná z těch jako nejstandardnějších členství, tak kolik procent lidí fakt potom si to prodlouží zase o těch dalších 12 měsíců a kolik jako skončí? To vím celkom dobře, protože robili jsme nějaký pricing project a keď sme chceli napočítavať vlastne koľko ľudí s nami zostáva a koľko sme schopní akvírovať nových a tak, a okolo 65% pokračuje. Tých, čo už si to ročko dajú. OK. A keď zrušia, tak najčastejší dôvod je, že buď dostanú multisportku v práci, alebo sa sťahujú. OK. A tím pádem tomu pomůže to, že budete mít víc poboček samozřejmě, tak určitě možná díky tomu 100% udržíte, anebo zvednete. A jak moc velký rozdíl je potom mezi těmi permanentkami do jednoho fitka a do vlastně celé té sítě? Dneska máme asi 20% multiklubu, ale většinou má každý ten svůj home gym, kde chodí, který má blízko. A pokud někdo pendluje mezi více, tak má už možná spíš ty multisportky zase. Ano. OK. A je form pořád jenom fitko, nebo chcete víc mířit i do onlineu? Protože mám pocit, že nějakých 4, 5, 6 měsíců po tom, co začal covid, tak jste spouštěli i online fitko, nebo jak to nazvat, online coaching. Začali jste natáčet lekce a podobně, aby ta lidé se hýbali i doma a postupně jste si je získali. Možná to byl nějaký další zdroj možných příjmů, byť samozřejmě nevím, jak poměrově zásadní. Je to směr, který má smysl, který chcete dál nějak jako rozvíjet, nebo to spíš bylo dočasný, přišel covid, potřebujeme to, je to něco, co teďka je důležitý, ale vlastně tam jako není ta cesta úplně. Hej, vtedy v rámci covidu to bol vlastne projekt, aby sme tých ľudí stále mali aktívnych. Takže tam absolútne nešlo o to, aby sme zarobili nejaké peniaze. My sme to vlastne na začiatku ani nejako nemonetizovali, že to bolo naozaj zadarmo. A teraz je to súčasť členstva, takisto, takže väčšina ľudí, ktorí to majú, tak to majú v rámci svojho členstva, túto platformu.
Na druhej strane, jeden z obrovských aspektov chodenia do fitness je sociálny. Že ľudia sa radi socializujú. Ľudia chcú ísť do toho fitka, vidieť iných ľudí. Vidieť tam tie pekné baby, ktoré tam chodia, alebo tých chlapov. Proste každý sa rád pozrie na dobre vyzerajúceho človeka, ktorý maká. Takže tento aspekt sa podľa všetkého nezmení. Takže to je že ultra nišový produkt, že ľudia cvičia doma. Keď niekto cvičí doma, tak väčšinou to je yoga, pilates a podobné veci. Ale čo sa týka akože nejakého full body workout, väčšinou ten človek aj tak do gymu, má tam ten equipment, má tam k tomuto prostredie, má tam trénerov, keď potrebuje poradiť. Takže neveríme tomu, že fitness by prešiel do online. Fitness bude vždycky na 90% plus offline. Vy jste mě trošku nahrál na to, že muži se rádi podívají na ženy a naopak je důležité mít ladies, zónu nebo gym, nebo jak to nazvat. A občas to člověk někde vidí a nevím vlastně, jak moc je to poptávaný a absolutně někde člověk jako zaslechne nějaký názor, že je dobrý, že to fitko má a někomu je to jedno. Jak je to v realitě, jak to vidíte vy? A byl jsem v jednom podcaste, kde jsem byl hodně challengeovaný touto otázkou. Já nejsem zastanca toho, protože nežijeme ani v nějakej arabskej zemi, ani v 15. storočí, že by sme sa mali oddelovať. A myslím si, že ja neviem, na pošte tiež není lady zóna, alebo neviem proste kde inde. Je to priestor, kde sa ľudia chodia socializovať, kde sa chodia cvičiť, kde sa chodia inšpirovať. A my ani nemáme tú poptávku. My sme kúpili jeden klub v Ostrave, kde predchádzajúci majiteľ tam mal lady zónu a nemal skupinové lekcie. Do tej lady zóny prišlo cez deň 15-20 žien. To nám príde na jednu skupinovku a za deň ich je 8. Povedzme. Takže aj tá využiteľnosť tých metrov proste štvorcových je oveľa iná. Nemáme absolútne drop zákazníkov kvôli tomu, že by to tí ľudia tam teraz, že by im to chýbalo, alebo že by prešli ku konkurenciu alebo niečo podobne. Takže ja verím tomu, že sú ženy, ktorým to nerobí dobre, že sa na nich tí chlapi pozerajú. A verím tomu, ale že je ich veľká menšina. A on sa hovorí, že nikdy sa nezavďačíš každému. Čiže bohužiaľ my sa nevieme zavďačiť každému a nevieme sa tomuto malému percentu žien bohužiaľ zavďačiť. Ale pre tú väčšinu, pre ten mass market sa snažíme spraviť to najlepšie možné prostredie, ktoré vieme. Vy jste zmínil, to bylo někde z počátku, že důležitá je ta psychika a celkově vlastně to psychické zdraví, vy se věnujete hlavně tomu fyzickému. Je nějaká vize formu vlastně se zabývat i tím psychickým zdravím? Dá se vůbec jako v rámci fitness center na tom nějak pracovat? Chápu, že psychika se zlepší tím, že cvičím fyzicky, to je jasný, ale jestli jako je možnost na to dát nějaký větší fokus, mít na to nějaký produkt, službu nebo něco? Tak to my už v rámci toho projektu Health Factory, který takisto začal počas covidu, tak jsme začali pojednávat o různých druhoch civilizačních onemocnění. A jeden z nich je chronický stres. A vlastne veľa ľudí nechápalo, že ten chronický stres sa dá vlastne liečiť pohybom. Pretože pohyb je vlastne nejaký umelo simulovaný stres, ktorý vy keď dokážete zvládnuť, tak dokážete ho zvládnuť aj v reálnom živote. Takže tam sme začali. Máme za sebou už viacero workshopov s rôznymi koučami a psychologmi, ktoré robíme v našich priestoroch. Väčšinou tie workshopy sú vždycky plné. A snažíme sa tých ľudí vzdelávať. Ako som hovoril na začiatku, pridali sme body and mind lekcie, vlastne nejaké jogy, body balance a tak ďalej, ktoré sú prepojenie viacej toho fyzičná a toho mentálna. A že vám do toho skáču, na to mám pocit, že teďka nejaký event som sa díval. Áno, vlastne posledná kvetnová sobota v Botanickej záhrade, už myslím, že už ani neviem, koľký ročník, štvrtý ročník, vlastne body and mind day to voláme. Ja som na tento event extrémne pyšný, vlastne robia ho kolegovia bez akejkoľvek mojej supervízie, ja tam vždycky prídem už len ako hosť a som extrémne pyšný, pretože vlastne minulý rok začala prvá lekcia, jednak super vyšlo počasie, ale tam tú prvú jogu cvičilo naraz asi 700 ľudí a to je naozaj akože, to je zase ten vyšší princíp a tá pridaná hodnota toho, že toto není akcia, ktorá by mala generovať nejaké veľké peniaze, ale to je akcia, ktorá mala aktivovať zase nejakých ľudí. Ja neviem, ja cvičím jogu, tak zoberiem proste kamošku zo sebou, poď si aj ty zacvičiť.
tam sa to tomu človeku zapáči, začne to robiť a tak ďalej. Takže tam to ma naozaj náplňa takou radosťou a pýchou, že som pri tom. To mě nabádá k myšlence, vy tady touto akcí nebo podobnýma akcema vytváříte tu komunitu a seznamujete ty lidi mezi sebou, byť chodí třeba do různých poboček, do různých vašich fitek. A tím, že jich máte už tolik a budete mít ještě víc, je vlastně to utváření komunity a téma, který bude vlastně pro vás ještě o to podstatnější. A ne možná v tom jako offlineu, ale třeba i v nějakým onlineu, ať už je to nevím, nějaká apka, kde budou komunikovat, nebo nějaký event, nebo cokoliv. Mm-hmm. Protože vlastně to může dost pomáhat, asi bych řekl, té udržitelnosti toho zákazníka právě v těch vašich fitkách, že tvoří si tam kamarády, zaváže se víc. A chápu, že když mám jedno fitko, tak to je těžší, když mám ale víc, tak už mám i tu základnu a možná je to něco, jako, s čím se dá pracovat a, nebo plánujete pracovat. Ja by som možno trošku nesúhlasil s tým, že s jedným fitkom je to ťažšie. Ja si myslím, že vytvárať komunitu s jedným fitkom je ľahšie, pretože vy môžete mať s nimi ten osobný kontakt. My máme dneska vrátane klientov od brokerov možno 40 členov. Tam sa ťažko tá komunita vytvára. A ja skorej hovorím, že každý z nás a každý z tých ľudí, ktorí cvičí, tak by mal byť nejaký role model pre to svoje okolie. A vlastne, keď každý aspoň jedného nejakým spôsobom motivuje, aby tiež začal cvičiť, tak tá komunita sa rozrastá. A vlastne my sme členovia aj Českej komory fitness a ja keď na tej komore vlastne akože hovorím k tým ostatným vlastne prevádzkovateľom, majiteľom fitek, ja stále hovorím, že my nesme konkurencia, my by sme mali vlastne ťahať za jeden povraz a my by sme mali aktivovať čo najviac ľudí, aby išli cvičiť. A mne je jedno, či pôjdu cvičiť k tebe, alebo pôjdu cvičiť ku mne. Ale ako náhle sa všetci spojíme, tých ľudí bude dostatok pre všetkých, lebo ten potenciál, o tom sme sa už bavili, je naozaj veľký. Takže ja v tomto nechcem akože na tom trhu veľmi zápasiť o toho zákazníka, ale chcem skorej možno aj apelovať na tých ostatných providerov, že poďme čo najviac ľudí presvedčiť a vysvetliť im, prečo by mali chodiť cvičiť. Pretože ten Everness Fitness sa zastavil v 90. rokov. My sme vnímaní z vysokého percenta populácie ako činkáreň, kde chodia spotení chlapi, ktorí hučia a fučia a proste je tam smrad a je tam hluk. Ale to je proste muscle and fitness, 90. roky. Dneska sa do fitka chodí tancovať, dneska sa chodí do fitka relaxovať, dneska sa chodí čokoľvek. Čo vás len proste baví, to si tam nájdete, ten pohyb. Takže toto my potrebujeme zmeniť ako komunita tých ľudí zodpovedných za ten fitness sektor. Je pravda, že jak jste zmínil, ta komunita se asi líbí tváří v tom menším, ale myslel jsem to tak, že vy máte už hodně velkou základnu a tam jste schopni vlastně vytahovat možná i specifičtější osobnosti nebo ty, který zajímá jenom nějaká konkrétní oblast a člověk je schopný dát tím pádem z té větší základny dohromady třeba nějakou skupinu právě, která si víc jako sedne. Což právě může být třeba i tady ty eventy díky tomu vytvářený a podobně, protože už máte odkud brát. Jak moc jsou důležitý pak ty skupinové lekce právě a i takový ty specifičtější, že to není jenom o tom, že já nevím, mám skupinový full body training, který bych se mohl teoreticky odjet sám, ale pak já nevím, nějaký pilates, bare a podobně. Je toto vlastně taky jako dost důležitá součást těch fitek? Nebo? Určitě, určitě. Dneska 20 až 25% lidí našich klientů navštěvuje skupinové lekcie. A my robíme takto v sezóně 1000 skupinoviek týždenně. Když to sečtete za všechny. Přesně tak. Okay. Forfactory robí 4000 skupinových lekcí měsíčně, které navštíví, já nevím, 80 000 lidí. Který jsou na topu? Který jsou na topu? Na topu jsou z licencovaných rozhodně Les Mills, Body Pump, Body Balance, to Body Combat. A Zumba takisto je celkom tá licencovaná z nelicencovaných kruháče, naozaj idú kruháče. A ono to tam je hodne o tej, jednak je to, veľa ľudí chodí na toho inštruktora, že naozaj, že ten kvalitný inštruktor si vždy donese tých ľudí. Tí ľudia sa s ním nejakým spôsobom stotožnia, už sa na ňo tešia, vedia, že si nemusia vymýšľať vlastný tréning a budú tam s nejakou komunitou ľudí, s ktorými sú radi. Takže čo sa týka skupinoviek, presne sociálny aspekt, inštruktor, nemusím si vymýšľať vlastný tréning, lebo niektorí ľudia nevedia, čo by mali cvičiť, ale proste prídu tam, vedia, že nič sa nemusia starať, 45 minút odmakajú a idú preč. Takže a tie typy tých skupinových lekcií sú tak rôzne, že vravím, ako náhle niekto rád tancuje, ale nerad chodí do posilky, tak môže ísť na zumbu, môže ísť na
na Body Jam alebo na ten bar, ktorý ste spomenuli. A ako náhle proste niekto potrebuje vypnúť, môže ísť na jogu, môže ísť na pilates, na body balance, ako náhle sa chce niekto zapotiť, tak ide na nejaký grid alebo na proste body pump, kde sa totálne ten človek, alebo na kruháč a tam sa totálne zničí, takže dokonca máme body a tak respektive body combat, ktorý je podobný nejakým bojovým športom, takže fakt ja vravím, máme ride, čiže keď niekto rád jazdí na kole, tak môže sa aj zničiť k nám na kola. Takže snažíme sa ten produkt mať čo najširší, aby sme naozaj to, čo hlásame, že fitness je pre každého, aby sme naozaj pre každého mali nejaký produkt. Dá sa do fitness center konkrétně víc dostat implementovat jako technologie, AI a podobně, nebo vlastně je to jako něco, co vůbec je tady do tohoto produktu zapustitelný a napadá mi to spíš buď z pohledu toho, že mě ta technologie pomůže se naučit cvičit, jak jste zmínil, tak každý umí cvičit a ví, jak si trénink poskládat a jak správně na tom stroji ten cvik jako odjet a co vůbec na tom stroji dá odjet, tak třeba jen to, že mě ten stroj to ukáže, respektive třeba, já nevím, najdu tam na QR kód a teďka tam budou předtočený videa, možnosti vůbec těch cviků. Jsou to jako věci, které se dají nějak implementovat nebo třeba implementujete do těch fitek samotných? A pak je to i automatizace třeba nějakého procesu v tom fitku, to je druhá věc, jako z pohledu spíš toho řízení. Existuje, rozhodně existuje. Akorát máme zkušenost, že to není až taky jakože využívaný tool. Takisto já se rád poučujem z chyb ostatných. Takže takisto sme robili tento AB test v Sofii, v Bulharsku, v našich klubov, kde sme kúpili, vlastne sa to volá, že BioCircuit, je to od Technogymu, kde vlastne vy prídete, pipnete sa tie stroje, vlastne je to systém, súbor strojov, ktoré vidíte stále ten istý tréning, ono vám sa nastaví sedačka podľa vám, a nastaví sa podľa vás aj tá náročnosť toho stroja, toho cviku a vlastne viete, že vy si tento tréning odídete, bude to trvať 25 minút a pojete domov. Ten pomer cena versus to, koľko ľudí to využíva, je obrovsky špatný. Takže ono sa dá zainvestovať, sú kluby, ktoré aj tu na v Prahe to majú, dá sa do toho zainvestovať, ale tá návratnosť je strašne, strašne vysoká a zase toto je dobré pre nejaké nišové koncepty, kde, ja neviem, existujú štúdia na 100 metrov štvorcových, je tam 6 strojov, vy si tam prídete, vlastne e-gym, kde vám ešte aj ukazuje presne, že na tom stroji, že kedy máte zabrať, kedy máte spomaliť, jak to máte spraviť, je to celé na vás. Vravím, ale tá investícia do toho je naozaj, naozaj vysoká a není to úplne produkt pre nás marketové centra. Nehovorím, že to je špatný produkt, kebyže si ja mám otvoriť nejaké nišové fitko, nad tým rozhodne rozmýšľam nad týmto produktom, ale vlastne tá cieľovka alebo to naše gro zákazníkov, tak im to je úplne jedno. Oni chcú zdvíhať železa. Proste to sú ľudia v tom mladom veku, proste, ktorých motivuje to, že proste čo najviac železa zdvihnúť, a pretože tam ešte tie hormóny tak fungujú. Toto je vlastne koncept pre ľudí 50+, povedzme. A vy jste zmínil, že samozřejmě ta cílovka u vás jako mladší, nebo kar se dost jako proměnila, takže tam to chápu. Kdo nebo jaká síť, nebo jaký fitko je vlastně vaše největší konkurence, kdo je vaše konkurence? Až jsem tím přemýšlel totiž, tak vzhledem k tomu, že jaký máte zaměření, kolik máte poboček a podobně, tak jsem si vlastně říkal, jako jestli máte přímo nějakou konkurenci a dobe to pak o tom, že prostě pokud někdo chce, tak jde za váma a pak si tam najde ty jako nišový fitka, jo, a to je vlastně jako spíš ten rozdíl. My ako v rámci Max Marketu, tak rozhodne vnímame konkurenciu Max Fitness, ktorí majú už dneska viacero pobočiek v rámci Prahy. Robia to dobre, majú pekné centra s veľa strojmi, nemajú skupinové lekcie, takže v tom sa možno ten produkt líši. Ale veľmi podobné Max Marketové fitness centrum s podobnými cenami. Normálne akože fungujeme vedľa seba. A nejakým spôsobom spolu nebojujeme ani sa nekanibalizujeme, proste si robíme každý svoj biznis. A čo sa týka vlastne nejakých iných sietí, sú menšie siete, ktoré majú 2-3 kluby, ale v podstate vieme, že neplánujú nejakú takú väčšiu expanziu, takže je to úplne normálne, že na tom trhu sú.
Jaký jsou vaše marketingové kanály? Jaký ty nejúspěšnější? Vlastně jakou cestou se vydáváte? Protože někdo tady jde cestou výkonu, někdo bude brand, někdo to táhne přes influencery, ambasadory a vlastně snaží se tu svoji značku spojit s těmi jejich obličej a takhle tam dostat za těmi svými, dejme tomu, idoly, ty zákazníky. Tak co je ta vaše strategie? My jsme zkoušeli různé strategie, co se týká marketingu. Velmi nám nešla, povedzme, akože tá influencerská, ten influencerský kanál, pretože to bolo väčšinou o tom, že keď sme chceli nejaký výkon, tak už nikto tú zmluvu veľmi podpisovať nechcel. Je pár ľudí, ktorí teraz u nás členstvo majú, ktorí nás chodia, ale nie je to len za to, že nás proste postujú, ale je tam nejaký akože hlbší vzťah, povedzme. A teraz hlavne ideme, sa snažíme byť virálni, čo sa týka našich sociálnych sietí, vlastne Instagram a TikTok, vlastne to sú hlavné kanály vlastne pre tú našu cieľovú skupinu, pretože oni tých svojich role models majú na tom svojom Instagrame. Väčšinou sú to zahraniční ľudia, ktorých sledujú a tak. Ono veľa tých českých fitness influencerov ani nie je, alebo vlastne nevnímame ich ako takých, ktorým by sme teraz povedali, že poď cvičiť do Fun Factory a ja neviem, neexistuje to tak, že tí ľudia sa inšpirujú tým, že idú cvičiť, ale nepojdu cvičiť za to do toho fitka, pretože to ten človek povie. Vždy pôjdu tam, kde to majú proste najbližšie, alebo kde majú tú svoju komunitu ľudí a tak ďalej. Takže budujeme si ten brand prostredníctvom našich sociálnych sietí. Čo sa týka, akože, výkonu, veľmi dobrá otázka. Veríme tomu, že o chvíľku sa bude 40-50% členstiev predávať online. Dneska to je okolo 15%, povedzme, do 20%. A hľadáme človeka do týmu na výkonnostný marketing. Takže pokud nás poslouchá nejaký výkonňák, ktorý není spokojený, nebo je teďka, má taký odpočinek, tak môže sa hlásiť. Ďakujem za reklamu. Řešíte nějak i lokální marketing, takže opak teda dejme tomu toho výkonnostního. A možná toto bude ta jako důležitá otázka, když nad tím přemýšlím, ve vztahu k tomu, že pokud otevřete další fitka, která by měla být koncentrovaná v nějakých zahuštěnějších oblasti, třeba na nějaký sídlišti nebo někde, tak tam ten lokální marketing možná bude jako důležitý v okruhu toho kilometru dvou. Určitě. Velmi se zaměřujeme hlavně na branding a viditelnost toho fitka, že tam je v té oblasti. Takže a to je permanentné. Rozhodne vždycky nejakú dobu pred otvorením a nejakú dobu po otvorení máme billboardy alebo nejaké veľké plochy signifikantné pre to dané miesto, aby sme boli viditeľní. A takisto povedzme raz, dvakrát do roka si spravíme aj nejakú kampaň v metre, pretože väčšina našich pobočiek je na metre, takže tam tá naša cieľovka tým metrom aj chodí. Takže spravíme nejakú povedzme kampaň, ktorá je jemne kontroverzná, aby sa začalo vlastne o tom rozprávať. A napríklad tento rok sme mali kampaň Daruj tuk, miesto Daruj krv. A bolo to veľmi zaujímavé, mali sme na to veľmi dobré ohlasy. Takže takýmto spôsobom. Ale vlastne aj čo sa týka akože aktivácie toho lokálneho zákazníka, väčšinou to robíme online. Pretože sa to dá veľmi pekne vytrekovať a vieme na nich pekne zacieliť. Je pravda, že nevýhoda offline je, že tam človek není schopný proste mít úplne k tomu tá čísla absolutne. A vlastne ako mít ten tracking tí cesty toho zákazníka, což samozrejme. Absolútne, ale stále ten offline nejako funguje. Nie som zastanca celoročných reklám a mať proste celoročne plochy na niektorých miestach, tak ako to majú napríklad fashion brandy a podobne. Ale rozhodne sem tam rozvíriť trošku hladinu a vlastne takéto uvedomenie si, že by sme mali niečo so sebou robiť. Napríklad rok dozadu sme mali, a bolo to celkom kontroverzné, aj sme mali niektoré akože nepekné reakcie. Mali sme, že najlepší filter na špeky je fitko. Lebo to bola presne tá doba, že ukáž, odfoď ma a ja sa ešte tu upravím trošku a tak. A zrazu Tinder surprise, že vlastne to je úplne iný človek na tej fotke, ako reálne je. Takže sme trošku sme pichli do toho osieho hniezda akože v tomto. Ale kto sa ozve? No len ten, koho sa to týka. Ako väčšina ľudí hovorila, že no, super, že konečne proste trošku kontroverzie a tak. Pretože dneska je veľmi módne byť politicky korektný. Ale na niekoho tá pozitívna motivácia neplatí. Niekedy treba tých ľudí motivovať aj negatívne, že ja neviem, nebudeš cvičiť, proste budeš obézny v 60, keď ti odrezú jednu nohu, v 65, keď druhú. Fakt to chceš?
s tvojím životným štýlom. Niekomu to treba povedať takto, aby to pochopil, lebo čo mne sa môže stať, ne? Proste otvorím si krabičku cigariet, tam sú proste tie hnusné obrázky nádorov a mňa sa to netýka, ak si zapálim. Ja budem šťastný, ktorý tam zrovna takhle nedopadne. No. Pojďme na třetí kartu, možná budeme moct tu nekorektnost využít, nebo respektive na čtvrtou už teda. A vyšlo to krásně, toto nebylo naplánovaný. Když jste teďka mluvil o té kampani, která teda nebyla úplně korektní, tak otázka na to krásně navazuje. Co říkáte na standardizaci obezity? Že jsou lidé, co píšou, jak je to normální, že to jste prostě vy, máte být se sebou spokojení a podobně. Je to v pořádku? Určite, každý človek je krásny a má nejakú hodnotu vnútornú. A to je tá korektnosť, je to korektné, proste každý má svoju nejakú hodnotu. Mňa štve, že túto tému preberáme z pohľadu vzhľadu. To je téma, ktorá sa týka zdravia. To není téma, ktorá sa týka vzhľadu. To je jasné, že teraz sa môžem cítiť dobre, proste ja neviem. Mám 25 rokov a mám 20 kg nadvahu, tak tie moje nohy to unesú. Ale čo budem robiť v 50-ke? Veď tie klby budú 30 rokov pod oveľa väčším tlakom, na aké sú uspôsobené. Takže presne, to príde, už potom ma bude boleť celé telo. V 60-ke už možno by som sa chcel hrať s vnúčatami, ale nemôžem, lebo nevládzem. Lebo som si hovorila, že prijímam samého seba, aký som. A nebudem s tým nič robiť, lebo sa cítim dobre. Ale to není o tom, jak sa cítim teraz, to je o tom, jak sa budem cítiť za 20 rokov, za 30 rokov. A toto je možno rozdiel medzi našimi krajinami a, ja neviem, Škandináviou, západným svetom, že stále hovoríme, tí dôchodcovia sa tam majú, proste ten má 80 rokov a ešte proste cestuje, chodím tie výlety loďou. A ja si chodím do lekárne proste pre tabletky, lebo ma boli toto, boli ma toto, mám vysoký cholesterol, mám vysoký krvný tlak. Ale čoho to je dôsledok? To je dôsledok toho životného štýlu, ktorý som vedol predtým. Zdravie je investícia. To není, že keď si budem dávať 100 korún do banky každý mesiac, tak za rok nebudem milionár. Ale za 20 rokov, za 30 sa tam niečo zhodnotí a niečo sa tam nazbiera. A takto to je vlastne s fitnessom, s tou dlhovekosťou, že ono to má priamy súvis. To ako, ja neviem, príklad modré zóny, ktoré máme, neviem, 5 ich je na svete, Ilária, Grécko, Okinawa, Sardínia, asi každý videl na Netflixe Down to Earth. A vlastne to sú tie zóny, kde ľudia sa dožívajú 100 rokov plus a je tam akože veľké percento. A vedci stále skúmajú, že prečo. A ono to má spoločný menovateľ. Tí ľudia žili aktívny život, áno, mali aj minimum stresu, ale aj na ten stres sa dá pripraviť. Vlastne človek ako náhle cvičí a vystavuje to telo nejakému tlaku, tak ten stres oveľa lepšie zvláda. Takže mne je ľúto, keď človek rezignuje na svoju budúcnosť tým, že si povie, že ja som teraz spokojný a je mi dobre. A to sa nebavím o detskej obezite. Tí rodičia, ktorí si povedia, aký je zlatý, proste, aké má tie špečíky, aké to je pekné. A on z toho vyrastie. Si taký hezký kulatúčky. Presne, a on z toho nevyrastie. A budú sa mu smiať v škole. A bude šikanovaný. Nebude mať sebavedomie. Nebude mať sex. Nebude mať nič, pretože rodičia si povedali, aké to je zlaté. Nemal toho role modela. A vlastne my preto teraz začíname robiť ten projekt pre stredné a vysoké školy, aby sme robili tú osvetu. Pretože dneska aj tej 30% detí má nadváhu a 20% je obéznych. To je proste tak strašne veľa. A títo ľudia budú mať sakra aj psychické problémy kvôli tomu. Ale nemajú toho role modela, kto by mu povedal, že hej, toto musíš robiť, toto by si mal robiť inak. Tuto menej jesť, tu sa viacej trošku hýbať, prinesie ti toto, toto. A my v rámci Forfactory my naozaj tie dobré príbehy už máme. Máme ich u seba vnútri. Máme inštruktorov, ktorí boli obézni, ktorí boli závislí. Takisto trénerov, ktorí z obézných ľudí sa stali trénermi. A to sú tie príklady, ktoré musia prísť tam do tej školy a ukázať tým ľuďom, že toto je cesta. A pozrite, ak mi je dobré. Pozrite, ak vyzerám. Takže... Áno. Tak ono, prílišná to... politická korektnosť... Keď zasahuje do zdravia, tak mi vadí. Když jste narazil tady na to téma, to je celkem zajímavý a na to jsem si vlastně ani žádné otázky nechystal, ale když chodíte do těch škol a promluváte k těm studentům nebo žákům na základních školách, středních školách, předpokládám,
A dá se toto nějak řešit a komunikovat z vaší pozice, kdy třeba jste v Česku největší a v rámci počtu fitness center a smlšujeme to třeba a vlastně vůbec jako pracovat na tom, aby třeba teda tělocvik byl pro ty žáky opravdu zajímavý, protože toto je taky jako velký kámen úrazu, protože spousta lidí buď na tělocvik nechodí, protože je o ničem, nebo když už tam jde, tak tam sedí, protože ti skáká přes kozu, jo, anebo šplhat na tyč a to je všechno. A je to vlastně jakoby extrémně nekreativní, je to v tomto staromodní. A takže je z vaší pozice reálný to komunikovat třeba i na té úrovni a připravovat nějaké změny nebo se spojit s nějakou asociací, teda jak jste zmiňoval? Ano, čo se týká jakože v rámci, dokážeme se tam dostat v rámci české komunity fitness. Teraz jsme otvorili ještě nový kanál. Nedávno jsem byl vlastně v poslanecké sněmovni na okruhovém stole jednom, ktorý bol zameraný presne na zdravie a obezitu a vlastne konečne tam pozvali aj zástupcu z fitness. Ale je to náročné, tak preto sme sa rozhodli, že pôjdeme do spolupráce s ISICom, pretože ISIC združuje fakt veľké percento stredoškolákov a vysokoškolákov, takisto ITIC, čiže učiteľov, pretože ono, môžeme to naučiť tých ľudí, ale my musíme vzdelávať aj tých pedagogov, aby dokázali spraviť tú telesnú výchovu, ten telocvik zaujímavý pre tých ľudí, aby vedeli prečo to robiť, možno oni sami niečo za sebou proste spravia a zmenia v tom svojom živote. Takže presne ten cieľ je, to vieme, že z generácie Z a z generácie Alpha spraviť generáciu Fit. To je taký akože sen. A keď pôjdem do detailu, tak je to v podstate ten cieľ je osloviť 40 000 žiakov a učiteľov do 2 rokov v rámci tohto projektu, aby sme im ukázali prostredníctvom tých našich role models a tých našich profesionálov, že sa dá to robiť aj inak. Že cvičiť a hýbať sa je super. Že to má strašne veľa pozitívna prináša do života tým ľuďom a že je to nejaká trvalá vec, že to vlastne vy naskočíte vlak, ktorý nestojí na najbližšej stanici, ale proste ide. Je to téma jako složitý, je pravda, že když o tom mluvíte a nad tím mezi tím přemýšlím, tak člověk tu otázku podal jednoduše, ale přesně vy musíte vychovat ty učitele, změnit ty stávající, to není o tom vytvořit jenom nějaký učební plány, osnovy, ale je potřeba na to připravit i ty lidi, kteří právě ty žáky budou provázet a potom samozřejmě změnit i je, takže je to asi celkem dlouhý proces. Pojďme ještě teďka na poslední téma a to je téma, kdy si chci já založit fitko. A nebojte, já vám konkurovat nebudu. Ale kdybych si hypoteticky chtěl založit fitko, kolik vlastně to potřebuji peněz? Kolik si mám připravit? A to je nějaké velké. Jaká je průměrná velikost teda vašeho fitka? Tak si můžeme odpíchnout tady od tohoto. Průměrná velikost form fitka je okolo 1500 metrů čtvercových. V tom našem hlavním konceptě. A půjdu teda do prostor, který jsou prázdný úplně, jdeme tomu, že jsme v nějakém obchodním centru a teďka musím jako všechno postavit na té zelené louce. Tak je to cca 30 milionů korun. Na jednu pobočku, včetně stavebních úprav, včetně všeho. Okay. A jsou vaše fitka větší než je ten průměr? Nebo... Je to standard. Okay. Je to standardná cena, když přijdete k nám, tak vidíte, že nejsou tam žádné fancy věci, prostě je to miesto vytvorené v nejakom štandarde, nejako nadizajnované, ktoré má nejakú kvalitu strojov. Takže za 3 milióny třeba fitko neudelá. Možná pro 10 lidí a nejaký malý, ale... Tak jedna z tých potom tých ďalších investícií najväčších je to vybavenie. A dneska fakt musíte počítať, že ja neviem, kardiostroj stojí, ja neviem, od 8 do 12, 13 tisíc eur jeden. Ten kvalitný. To vybavení dělá tak to 30 milionů kolik zhruba? To vybavení dělá 25%. Okay. A zbytek jsou co stavební úpravy? Vzduchotechnika. Jasně, kompletně příprava. Jasně, přesně tak. Okay. S jakou počítáte runway, a než se dostanete jako do nějakého kladného čísla na týdenní pobočce, takže teďka možná téma dost aktuální, když budete otevírat, tak kolik měsíců třeba chápu, že se to může lišit, ale v průměru počítáte? Jakože vrátaně nějakého operations P&L, tak zo skúsenosti 3. 4. mesiac dokážeme byť v zelených číslach. V závislosti, kedy otvoríte. Keď otvoríte v kvietnu, máte pred sebou letnú sezónu, tak je možné, že sa dostanete na tie čísla niekedy v listopadu. Alebo možno v lednu ďalšieho roka. Ale ako náhle otvoríte, ja neviem, v novembri,
tak prostě leden, únor už těch v těch zelených číslech. To se chci zeptat, tak vypadá vlastně jako ten rok, ten cyklus v tom fitku. A asi víme všichni, že od toho jako listopadu, prosince, hlavně potom leden, únor, březen, to bude asi nejsilnější. Pak předpokládám, že teda ta návštěvnost klesá zase třeba do toho oktobra, nebo jak to je? A ono se to zmenilo po tom covide. Paradoxně, že například minulý rok náš nejsilnější měsíc byl duben. Většinou to býval jeden únor, teraz to bol duben, tak bolo vidno, že tí ľudia s nami zostali dlhšie, že aj tí ledňaci boli iní ako kedysi, čo je veľmi pozitívne, to znamená, že nad tým viacej rozmýšľajú a sú ochotní vlastne dlhšie vydržať. Takže áno, najsilnejšie to je leden až povedzme kvieten, potom máme leto samozrejme, hlavne ten začiatok červenca, všetci majú nabalené risky a idú do Chorvátska, takže máme vtedy je najmenej ľudí. Ale už koncom srpna sa to zase začína tam nejako dostávať a potom ten október, november už to naozaj pumpuje a vlastne to je také akože že ticho pred búrkou, už trošku prší a v tom lednu proste príde búrka a naozaj už robíme tých 1000 skupinoviek týždenne, už proste, ja neviem, máme cca 300 000 ľudí na návštevnosť mesačnú. Vy jste už zmiňoval celkem do detailu to, jakým způsobem řešíte tu lokaci toho fitness centra. A když se k tomu ještě vrátím a měl byste to nějak zhrnout a říct v bodech. Říkali jsme si, že dostupnost na metru. A co to třeba znamená? Že prostě ze zastávky metra musí být ve fitku do 5 minut? Jako máte to i takhle jako definovaný, dejme tomu? Je to jako kilometrový rádius. Okay. Ale vravím, to je... Neexistuje presná štatistika, koľko presne ľudí tam býva, čiže vy si dávate, ja neviem, 2,5 človeka na domácnosť, alebo ja neviem, na meter štvorcový ofisu XY toľko proste ľudí, aby ste to vedeli cca napočítať. Ale to je vlastne, to je to gro tých ľudí proste, ktorí by tam mali chodiť. A potom je to nejaká akože bližšie, akože destination, si poviete, že dobre, tam nejaké fitko je, ale proste nemá tento produkt, takže ľudia odtiaľ by k nám mohli prísť a majú to, ja neviem, 2 zastávky metrom a podobne. Takže je to taká viac menej alchymia. Na druhej strane je to aj trošku ako veštenie z kryštálovej gule, pretože vy neviete, koľko z nich tam príde. Oni tam môžu bývať, ale musia tam prísť. Takže napríklad pozeráme sa aj na nejakú vekovú štruktúru ľudí v rámci sídlisk pražských, že ja neviem, sú sídliska, kde bývajú mladí ľudia, mladé rodiny a tak, a to je náš cieľový zákazník, tak vieme, že tam, keď to otvoríme, tak to bude mať zmysel. Ale na sídlisku, kde väčšinou žijú tí starší ľudia proste a je tam tá komunita 50+ ľudí, tak vieme, že tam ťažšie naplníme ten klub. Takže... Dá sa říct i... jak nejblíž u sebe ty fitka můžou být, nebo je to fakt zase o tom, jak moc je ta oblast jako zahuštěná? Je to o tom, jak moc je ta oblast zahuštěná. Takže teoreticky by mohly být jako vedle sebe, já nevím, poviem 800 príklad, metrů. Vlastně tento rok otvoríme klub na jednej lokalitě a budoucí rok otvoríme skoro cez cestu. Povedzme, nech to je 250 metrů, 300. A co vás k tomu vede? Ta zahuštěnost prostě ty oblasti, jo? Okay. Takže prostě máte tu jistotu, robiť, nebo věříte budeme... tomu, že to obsadíte? A hlavně tam zprávě obě dva koncepty. Okay. Že budeme to mít taky krásný AB test, že prostě, že povedzme, že v husté zástavbě rezidenčnej, který koncept lepšie funguje. Takže, ale veríme tomu, že úplně kludně, že tam dokážeme... Že tam dokážeme uživiť obidva koncepty. Bavili sme sa ešte pred vysielaním, takisto máme v Brne jeden projekt, proste, kde to je obrovská zase, kde to je obrovský business hub, ktorý sa stále rozrastá a my v rámci toho business hubu otvoríme druhé centrum. V rámci jednoho biznisa bylo to druhé centrum, ten prvý klub už teraz je plný. Pojďme možná říct, jestli můžeme, na jakých místech se můžeme v tom roce 24 na ty fitka těšit. Brně, v Praze, potažmo teda třeba i v té Bratislavě. A možná nás bude poslouchat někdo, kdo žije zrovna poblíž a tím pádem už se může začínat těšit anebo přemýšlet nad tím, jak dlouho si zvolit nějakou dobu permanentky v jiném fitku, než tam otevřete vy. Určitě jsem velmi rád, keď začnem Brnom, že se nám podarilo vlastně dohodnout se s kampusom, takže budeme na kampuse v Brně, čo je veľmi obľúbená lokalita, veľmi busy lokalita a verím tomu, že ten klub bude mimoriadne úspešný od prvého dňa. Ďalej budeme na Vídenskej v Brně a čo sa týka Prahy, tak budeme na Koubenovej, IP Paulova, na Černomoste, na Ladvi, to budeme otvárať ako najskôr behom povedzme 8 týždňov. Na Prahe 4 tam máme rozjednané, dve, ktoré by som ešte nechcel konkretizovať. Naozaj,
Praha je dosť veľká a zvládne ešte viacero tých klubov. Ja čo sa extrémne teším je naozaj na ten náš nový koncept, pretože bude to ďalšie také naše dieťa, bude to niečo, čo v Prahe v podstate taký koncept nie je. Žiadna sieť ho zatiaľ nerolovala. Takže sám som zvedavý. Uvažujete nejak nad tým, že starý nový koncept bude v nejakým pomieru dlouhodobě, nebo spíš budete postupne testovať třeba, jak moc ten nový koncept sedí a podle toho prípadne třeba budete otevírat spíš víc? Určite. Vždy, keď otvárate niečo nové, tak to budete testovať, že či to má zmysel rolovať ďalej vo väčšom. Vravím, teraz ten timing je taký, že vlastne 1.10. by sme mali otvoriť flagship, 1.11. by sme mali otvoriť druhý. Oni si zažijú vlastne tú hlavnú sezónu, to silné, kedy to má robiť ten biznis. Uvidíme, ako sa tomu bude dariť. A absolútne nevylučujem, že ako náhle ten koncept bude úspešný, tak ja neviem, otvoríme ďalších 5 v budúcom roku. Když půjdu zpátky k tomu, že si zakládám to fitko, už vím tak, kolik potřebuji peněz a jak vybrat prostory. Ještě stále si ho chcete otvoriť? Ještě pořád, jo, ale okay. Zatím přemýšlím trošku víc. Možná to chvilku potrvá, jestli potřebuju teda fakt těch 30 milionů. Nicméně, a co stroje a životnost? Já jsem nad tím vždycky přemýšlel a ve vztahu k tomu, že když otevřeli někde nějaký fitko a zašel jsem se tam podívat, tak to bylo super. Za 5 let už jsem z toho byl jako takovej, jak to říct, víc smutnej a vlastně nebylo to možná tolik motivační a to mě právě zajímá, jestli máte nějakou periodu, v jaký fakt ty stroje obměňujete nebo jak se k tomu přistupuje, protože já chápu, že obměnit stroje je prostě super velký náklad a potřebujete, aby se vám to vrátilo. Na druhou stranu mít tam starý stroje může být nebezpečný, snižovat tu motivaci, může to některé zákazníky i odlákat, začnou chodit někam jinam, právě třeba do novějšího fitka. Je nějaká konverzální strategie nebo jak k tomu přistupujete? Závisí, jaký typ strojů. My odpisujeme teda stroje na 7 rokov. Okay. V rámci investície kardio rozhodně meníme po 7 rokoch. Tam jsou najazděné kilometre. Vlastně každý ten stroj má tachometr, takže my víme, kolik to má najazděné. A kolik má tak jako 10 000 kilometrov. Okay. Má najazdený každý treadmill. Takže tieto treba samozrejme obmieniať, pretože človek si na to môže aj ubližiť. Ale na druhú stranu, akože čo sa týka vlastne takej nejakej jemnej mechaniky strojov, kde si, ja neviem, nakladacie stroje, tak čo tam máte, len nejakú páku. Tá sa nemôže pokaziť. Takže sú stroje, ktoré vydržia 20-30 rokov. Jednoručky. Čo sa vám pokazí na jednoručkách? Že väčšinou sa taká kazia tie technológie. Takže väčšinou to kardio. Takže to kardio obmieniame. To kardio je extrémne populárne. Len jeden príklad na Vinohradskej. Vlastne odchádzam z kancelárie v píku večernom. A tam máme takto v jednej línii 40 kardiostrojov. Ja to vidím proste plné. A to ma vždy robí tak instantne šťastným, že wow, že je to super, že ľudia chodia. Co je takový ten nájezd jako na kardiostroj, při který měníte? Auto se mění taky většinou. To je velký detail. Takže, ale já už jsem počul to číslo, ale já fakt teraz nechcem povedať, aby keď to potom kolegovia alebo někdo bude pozerať, tak sami smiali. Takže vravím, toto už obrovský detail, ale naozaj to jsou 10 000 kilometrov, které to má najazděné. Okay. Dá se říct, kolik procent z obratu jde právě jako na to vybavení a údržbu? To těžko definovat. Ani by som to nechcel nejako definovať. Pravím, odpisuje sa to kardio 7 rokov, robíme vždycky nejaký upgrade priestoru, vlastne možno príde, neviem, teraz je obrovský trend hip thrustov, každá žena robí proste hip thrusty, takže snažíme sa zase akože dovybavovať respektive vytvoriť miesto na tie hip thrusty v rámci tých fitek. Takže tie fitka sú vlastne do istý mier i živá, že fakt ako sa snažíte prispôsobovať. Vy ste spomenul jeden sa obrovsky zmenil, odkedy sme ho prebrali tých 5 rokov dozadu, alebo 6 rokov. Je to úplne iný klub, treba sa tam ísť pozrieť. Takže naozaj pracujeme na tom, aby to bolo vždy čo najlepšie miesto pre toho cieľového zákazníka. Poďme na poslední kartu. Máme tam číslo 2. Mezi vaše pobočky patří lepší, ale i pobočky slabší. Jaké jsou plány s těmi slabšími, staršími, škaredějšími, když to takhle nazveme? Já jsem byl ve vícero pobočkách, to si vybavuju ty jako hezký, ty nový a to je tak jako vždycky samozřejmě. A pak si vybavuju i ty pobočky prostě starší, slabší, kde už prostě odcházely třeba i ty stroje.
A jenom si pamatuju, že jsem cvičil na takový jako podobný židli s kladkou, protože tam nějak chybělo to na ty jako nohy, kde si to zapřu. A tak to je prostě přirozené. To nebylo factory, to si si to nevím. To, já potom prozradím, kde to bylo, můžeme to napravit. Víte? Tak to možná tím pádem víme přesně to stejné místo. Ale já chápu, že to je nějaký jako proces ty životnosti, je to nějaký cyklus toho fitness centra. A takže když se vrátím zpátky ty otázce, jaký jsou plány s těmi slabšími, staršími, škaredějšími, kde už je to fakt třeba kompletně na to tu jako celý překopat, že už jako neodpovídají tomu dnešnímu standardu. No to je taká bolest, keď kupujete viacero sietí a vlastně tu expanziu robíte akvizíciou různých sietí, tak samozřejmě některé jsou krajšie, některé jsou horšie, některé mají lepšie stroje, některé horšie. Čo sa týka tých investícií do tých starších, hodne nás pribrzdil ten COVID. To vlastne, bohužiaľ, proste tam sme zahučali desiatky miliónov korún, za ktoré by sa to dalo pekne všetko vymeniť. Na druhú stranu snažíme sa do nich investovať. A teraz, ja neviem, dva príklady za všetko. Hostivář a Vinohradská, staré BBC kluby, rôzne farby, rôzne typy strojov, nie úplne najkrajší proste design, aký bol. Ale v rámci té Vinohradské sme spravili asi najväčšiu činkáreň proste v Prahe. Je tam úplne nové kardio, je tam postupne vymieňame všetky tie stroje. Vymalovalo sa toto prostredie, sa spravilo iné. Zmenili sme aj pánske, aj dámske sprchy, proste sú tam nové. Čiže postupne to ideme robiť. Len to isté na hostivaři. Ale ono to nejde spraviť tak, že vlastne zavrieť na týždeň a je tam nové fitko. To, postaviť fitness centrum trvá 3 mesiace. Od toho, že ho dostanete v nejakom stave Shell & Core, až kým otvoríte, je to 3 mesiace. Takže my si ani nemôžeme dovoliť na tak dlho zatvoriť ten klub, aby sa proste kompletne renovoval. Takže robíme tieto investície po častiach. Samozrejme, že keď spravíme niečo, tak otázka príde, a prečo ste nespravili aj toto? Ale to je... To tak proste býva a nikdy sa nezavďačíte všetkým. Snažíme sa. Robíme to postupne tak, ako vieme, ale teraz ten hlavný investičný budget ide do nových klubov, pretože cítime príležitosť a chceme využiť tú príležitosť toho dopytu, toho trhu. Jsme prakticky na konci, jak to možná zakončíme i tím, co vlastně jako plánujete v horizontu 5 let, jaký to máte cíle, když fakt vezmeme takový ty dlouhodobý, tak počet poboček nebo něco jiného, to nemusí být tam o počtu poboček. Jaký je ten dlouhodobý plán? Dlouhodobý plán je být jednotka na trhu, mať najlepší produkt na trhu, mať určitě ještě třetí koncept, který nebudem prezrazať, ale už ho máme nejako pracovně na papíry. A čo týka počtu pobočiek, ako som povedal, sky's the limit. Vlastne vieme, že každý rok, najbližšie roky budeme otvárať minimálne 10. V akých mestách to bude, ťažko povedať. Určite pôjdeme aj do regionálnych miest postupne, pretože ten trh sa môže nasytiť. Ale vlastne stále by som chcel, aby ten cieľ bol ten vyšší princíp a že vlastne prinesame čo najviac ľudí, ktorí si nikdy nemysleli, že budú cvičiť tomu cvičeniu a zlepšíme im životy. Ešte mi napadá, je varianta, kromě toho, že budete ty pobočky otevírat sami, tak jít nějakou cestou franšízy, že budete vlastně případně prodávat prostě ten brand, tu licenci, to know-how a už budete hledat spíš lidi, co mají kapitál, co si to otevřou, budou provozovat? Asi ne. Takže chcete si to zachovat? Chceme si to zachovat. On to má svůj důvod, proč to robíme takto, jako to robíme. A už byly poptávky, že by si některý single investory chceli otvoriť vlastně fitko pod našou hlavičkou, protože cítí silu toho brandu. Ale ten náš biznis model je postavený jinak a sice jsou aj úspěšné příběhy na světě, co se franchise týká, a jsou aj nepekné příběhy, co se franchise týká. A myslím si, že stále máme silu, aj vôľu, aj taký zdravý chtíč to robiť sami, takže nemyslím si, že do 5 rokov bude nejaká Fun Factory franchise. Štefane, jsme na konci. Moc vám děkuju. Myslím si, že jsme zase měli úplně jiný formát podcastu o fitness a jsem hodně rád, že jsme se dostali právě k tomu biznesovému tématu, protože to mě celkem chybělo. A všude je to o tom, jak jíst a co brát za suplementy a jak cvičit a jak často a jakým způsobem.
A tady jsme se podívali zase úplně na jinou stránku věci, takže já moc děkuju za otevřenost, za všechny informace, znalosti, zkušenosti, co jsi načerpal a hlavně ať to tímto tempem, který by v tom roce 24 mělo být nastaveno, tak dej dál. Děkuji velmi pěkně, moc mě to bavilo s vámi. Tak jo, děkuji i vám, vážení posluchači, a dejte nám vědět, jak se vám líbil tento díl. Pokud máte nějaké konkrétní dotazy na fitka Formfactory, tak můžete psát do komentářů nebo možná přímo na stránky Formfactory, možná přímo i Štefanovi. To se ještě domluvíme, jaký kontakt případně a dole zanecháme. A my se na vás budeme zase těšit u dalšího dílu. Na viděnou.